Zdravím vás, kryptonestri, na mojom videu, na mojom kanáli Krypton, ja som veľmi rád, že ste zase prišli na môj livestream. Hej, už som tu ako inventár každý skoro deň, čiže dúfajme, že už konečne zajtra aj tak budeme musieť spraviť nejaké to minimálne updateové video. Možno livestream, ale potom fakt, že možno piatok, sobotu, nedelu si dám voľno, spravím nejaký ten menší update, -ik. v nedelu bude skôr Patreon livestream, ale hej, máme tu také šialené obdobie, nenechávam vás štichu a vy nemusíte nechať v štichu, mňa stačí dať nejaký like, následne nechoďte sa spýtať e, tých youtuberov e, rôznych, ktorí rozprávali o tom, že našli sme si svoje dno, že nemali pravdu, tak sa ich chodte spýtať, že kde bude asi ďalšie dno, možno vám teda poradia, my sa pôjdeme pozrieť na to, čo nám ukazujú dáta, na to, čo nám ukazujú market, aj napríklad mu, že sme dlhodobo boli negatívni, tak ešte stále musíme ostať negatívni, ale určite vám chcem povedať, že ako náhle prídu aspoň nejaké známky niečoho pozitívnejšieho, čo sa týka globálneho marketu a takisto, ktorý môže mať zásah stále ešte do Bitcoinu a, a, takisto Bitcoin do kompletne celého marketu, tak budem prvý, dúfajme, že ktorý vás o tom bude informovať, ktorý nájde niečo zaujímavé, ale zatiaľ teda musíme ostať um, beriš, hej, keďže Pilot Bar sa teraz pýta, že či sme vôbec už teda v tom berma markete alebo nie. Dobre, dnes sa pozrieme na zopra zaujímavých správ, pozrieme sa na graf, pozrieme sa na to, čo je so Solanov, že či je to konečná na jeho ceste, Vyjadrím si svoj vlastný osobný názor, čo si o tom všetko myslím a následne sa môžeme zaoberať viacerými kojnami. Dobre, poďme sa teda pozrieť na market. Aký úžasný je tento daný market? Minus 17,3% brutálne vyklasanie marketu. Bitcoin si nachádza svoje nové 16 500 dolárov a vyzerá to tak, že proste je to ten deň, kedy proste sme hitli ten ďalší target, ktorý sme mali a to je tých 16 500 dolárov. Ďalšia hodnota je aj 14 000 dolárov, niečo okolo týchto daných levelov. 12 dolárov a potom $10500, dolárov, čiže takto to pekne krásne skáče. Dúfam, že ste v nejakej tej zaujímavej pozícii. Ja som naskočil dnes ráno na, Bit na Bitcoin a Patreon, ospravedľujem sa, ale vôbec som nemal čas uh, napísať článok. Čiže dnes som vôbec ne nedal žiadny update, ale tí, čo fungujete na supertrende, tak tam bolo viacero zaujímavých vecí, ktoré sa dali využiť. Dobre, poďme sa teda pozrieť na najväčších výťazov dneška. Poďme sa teda pozrieť na nej, najväčších lúzrov dneška. FTX token alebo FTT token Solana vyklesáva 31%, Aptos 31%, Lido DAO 25%, Curve DAO, Axie Infinity a tak ďalej, a tak ďalej. Proste brutálny výplak tohto daného marketu zažívame práve dneska a to je vďaka tomuto danému pánovi, ktorý si nachádza svoje nové low alebo vytvára si a vytvorí si nové low. Zatiaľ teda hýtol tú hodnotu ešte len tých 16 400 dolárov a vyzerá to tak, že je na čtvania celkom veľmi dobre Poviem vám tu aj nejaké, teda pozitívu vám nepoviem, ale prečo si myslím, že je tu taká tá dohra. Nemyslím si, že to musí nutne súhlasiť alebo súladiť s tým, že čo sa deje stále okolo nášho Crypto Lemon Brother, ale skôr si myslím, že to má zase ten dôvod, o ktorom som informoval. Mám taký pocit, že v pondelok, čiže k tomu sa vrátime trošička potom, keď dokončíme správy. Dobre, poďme sa teda pozrieť na nejaké price predikcie, keďže Charles nechávame stále po správach. Čo sa týka price predikcií, tak sa nám zlomil jeden najväčší byk, ktorý tu bol. Mike McGlone rozpráva o tom, že prakticky strácame tú hodnotu, na ktorú sa on prakticky pozeral, že sme prerazili túto danú líniu a následne sme jednoznačne bearish. aspoň teda podľa jeho indikátorov, ktorý sleduje a ďalší veľký pohyb Bitcoinu alebo teda support Bitcoinu očakáva zhruba niečo okolo tých hodnot 10 tisíc dolárov, čiže Mike Najväčší big najväčší makro na tomto danom markete sa konečne zlomil a začína dávať negatívnejšie posty. Toto je z dlhodobého hľadiska dobrá správa. E, Sice máme tu šialenejšie vyklasanie, dno sme si ešte nenašli, možno hitneme tie dané šialené hodnoty, možno aj okolo 10 tisícky, ale to sú také tie dobré správy, lebo toto je obrovská takisto podobnosť, e, nielen čo sa týka čartu a toho daného prepadu, ktorý e, prakticky na tomto danom kanáli predpovedám už možno nejakých tých 8 mesiacov, kedy rozprávam, že ešte vôbec nesme ani u, u, u konce, čo sa týka toho dna ale vidíme tu už najväčších, najviac pozitívnych ľudí, ktorí boli stále naladení veľmi pozitívne pri ho hoc, akej cene bol Bitcoin, tak už sa tu začínajú lámať chleby a rozprávajú o tom, že aha, už by sme mohli začať vyklesávať ešte aj na nižšie hodnoty, čiže toto sú prvé signály toho, že dobre, už je market tak poriadne nalomený, možno síce zažijeme ešte nejaké väčšie vyklesanie, možno padneme ešte o ďalších 40%, ale už to začína lámať aj tie, aj tie e, najväčšie najväčšie mená, najväčších podporovateľov Bitcoinu, čo sa týka grafu minimálne, aj čo sa týka technológie, mám taký pocit, že Mike McLone, čiže toto môže byť taká dobrá známka, že možno práve ešte len teraz sa bude štartovať, alebo začína sa štartovať nejaký ten crackdown na markete, tým pádom ak príde väčší väčší crash toho daného marketu môžeme garantovať, že proste x kvantum ľudí odíde z tohto daného sektora čo je zlá správa Hey, lebo chceme, aby tento market rástol, ale je to dobrá správa z toho krátkodobého hľadiska, že aspoň si fakt, že budeme môcť nájsť nejaké to možné potenciálne dno na Bitcoine, lebo zatiaľ je tu ešte príliš veľa špekulantov, príliš veľa ľudí, ktorí ešte neboli zlikvidovaní v tomto danom markete, čo sa týka toho ich mindsetu, že chcem ostať tu na čisto a čisto skrz nejaké špekulácie, či už rozumiem Bitcoinu alebo nerozumiem. Čiže toto je negatívnejšia správa, zase vlastne na mojom kanáli o takýchto hodnotách poukazujeme už, riadne dlho, ale e, ako hovorím, e, toto ja ako z toho pohľadu, čo som tu bol, už som si prešiel nejakým tým marketom, nejakým tým bear marketom, čo sa týka krypta, tak toto boli presne také tie správy, že najväčší lídry, najväčší podporovatelia e, tohto daného marketu v roku 2017-2018 sa nalomili a následne o niekoľko mesiacov o nejaké 3-4 mesiace e, prišlo ustalenie Bitcoinu a následne progres smerom hore. Čiže toto ja berem z takého čisto e, historického, psychologického hľadiska ako dobrú správu, a že už tu vidíme na lomenie aj Mike'a McGlowna. Čo sa týka ceny, no tam asi nemôžeme byť ešte príliš veľmi bullish. Dobre, dnešný deň je veľmi dôležitý, ja som o tom rozprával e, už niekoľko týždňov dozadu, upozorňoval som na tieto dané dátumy, takisto aj v pondelok som upozorňoval, že máme tu midterm election v Amerike, kedy sa prakticky e, vyberajú ľudia do kongresu a takisto aj do snemovne House of Representatives a, a prakticky, čo to môže znamenať pre kryptomeny? Ono tu je vybraté to, čo by bolo pozitívne pre kryptomeny, ale nie len, nie len pre kryptomeny, ale takisto možno aj pre Ameriku, čiže my chceme, alebo teda mali by sme chcieť, aby republikáni vyhrali skrz toho, aby bola, bola rozložená tá sila v Amerike, aby White House nemal plnú podporu a dominanciu aj v kongrese, kedy by si presadzoval takto svoje zákony, ktoré by chcel. Ako viete, Biden a jeho administratíva nie je úplne najpozitívnejšie obratená voči kryptomenám, čiže by bolo úplne najskvelejšie, ak by sme v tom kongrese mali presne tú opačnú stranu, ktorá sa nekamráti s tou druhou stranou, než to, aby mali bandu v Bielom dome a takisto aj v kongrese. Čiže celkovo viacerí ľudia očakávajú pre krypto pozitívne, pozitívnejšie veci, alebo pozitívnejšia správa by to mala byť pre kryptomeny, ak by republikáni ani vyhrali. Keby to boli demokrati, tam už príliš veľa pozitív. Nemôžeme sa na nich príliš veľmi pozerať skres toho, že tam je veľa. Ale že demokratov je strašne veľa, ktorí hejtujú kryptomeny. Nie všetci, ale strašne veľa ich tam je, ktorí prakticky podporujú tú danú myšlienku, že narúšajú kryptomeny, trhy, market a suverenitu amerického doláru, čo je totálna blbosť, ale OK. Čiže dnes budeme vedieť výsledky, mali by prísť niekedy nad ránom, už tie hlasy by sa mali teda počítať, čiže zajtra o tom bude dodatočne informovať čo a ako sa tam udialo ako viete, tá predikcia stále platí, alebo zatiaľ sa za to teraz javí ako dosť dobrá predikcia z historického hľadiska, kedy po voľbách po midterm election stále v Amerike Bitcoin vyklesal niečo okolo tých 50%. Teraz sa môžeme pozrieť na Bitcoinik, na akých hodnotách alebo z akých hodnot prepadol. Čiže keď rátame, dobre, rátajme tak pozitívne. Hej, rátajme tak pozitívne od týchto daných línií čiže zatiaľ ten plný dump z toho predchádzajúceho high bol 23% ale ja by som to skôr rátal práve o tejto danej supportovej línie, prepadce supportovú líniu, kedy sa pozeráme len zhruba na nejakých 12%, čiže asi to vyzerá tak, že máme ešte kopec priestoru a kopec času na to, aby sme vyklesali nižšie a to ADX je totálne katastrofálne. Dobre, čo sa týka ďalších vecí, ktoré ovplyvňujú marketom, vyzerá to tak, že proste panika tam je dosť brutálna, Č ja som ho nazval, hej, Lehman Brother, Crypto Lehman Brother, čiže FTX vyzerá to tak, že bude naša uh, Crypto Lehman Brother. Lehman Brother je tá banka, obrovská banka, ktorá spustila krízu v roku 2008 uh, vo svete, alebo teda konkrétne v Amerike a vyzerá to tak, že FTX by sme mohli nazvať našim Crypto Lehman Brothersom, ktorý, a bra, brotherom, alebo teda bratom, uh, ktorý prakticky potápa tento daný market a prakticky odštartoval Bitcoin uh, prepad tej svojej Seportovej hodnoty, ktorú sme teda mali. Či je to čisto dôsledok toho? Akože vyzerá to tak, ale pochybujem. Hej, ja som vám aj o tom rozprával, že proste ten marketing vyzeral už predtým nejako príliš veľmi zázračne a pozitívne, čiže tie lambas zrazu vytratili z marketu, ale vyzerá to tak, že v FTX ešte len sa začína dostávať do problémov, stále väčších a väčších problémov keďže vyzerá to tak, že regulátori SEC a takisto aj CFTC sa budú bližšie pozerať na ten problém, ktorý sa udial na ftc a to je konkrétne to, ako disponovali s peniazmi svojich zákazníkov čo vlastne robila čo robili vlastne FTX s tými peniazmi, ktoré tam mali ľudia a následne že kvôli čomu sú v takých sračkách a mali problém práve s likviditou nem keď nemali mať ten daný problém s likviditou, keď mali mať prakticky rezervy na svojej e, súvahe, na to, aby mohli vyplácať ľudí pri každej jednej situácii, ktorá by nastala na markete. To už vieme, že sa neudialo. A e, fakt, že toto sú, mám taký pocit, že ešte len také krásne začiatky problémov, čo sa týka FTX. Ehm, ja som stihol vybrať nejaké peniaze, nejaké mi tam ostali. E, dnes som robil transakcie. E, transakciu mi dovolilo poslať, ale nič sa neudialo, hej. E, tie peniaze mi tam vysia už asi nejakých e, 18 hodín. Od prakticky vtedy, keď som ich začal vyťahovať, e, transakcia sa podarila. Mám ju takú, že čakám na výber, ale proste 18 hodín sedia si na tej danej burze, čo nie je príliš veľmi potešujúca správa. Ale preto vám aj stále rozprávam, že proste nezamerajte sa na jednu burzu. Hej, ak môžete, nemajte vôbec na burze peniaze. A ak máte nejakú vyčíslenú sumu, s ktorou chcete tradovať, buď si to dajte na jednu burzu s tým, že tam máte obrovské riziko s tým, že niečo sa tam môže postrať, ale zase, čo sa týka toho tradingu na páku, no proste nemôžete e, tradovať s vyššou sumou, než je napríklad 5, maximálne 10% vášho celého portfólia. Čiže tá trading, e, tá trading, e, súvaha vaša, s ktorou tradujete, by mala byť fakt, že len 10% vášho portfólia a ako náhle chcete niečo hodlovať, alebo teda nakumulovať vonku z tej danej burzy. Či už je to e, Bybit, alebo napríklad Huobi, to sú také pre mňa najskvelejšie burzy alebo teda najpoužívanejšie burzy Binance takisto vôbec tam nie je žiadny problém, len na mňa sú už príliš veľký, mocný a tak ďalej a tak ďalej. Čiže preferujem radšej, aj kde tam aj nejaký iný dôvod, určite tí, čo sledujete tento, tie, tento kanál, tak viete, že kvôli čomu sú tie ďalšie dôvody. Dobre, prichádzajú stále viac a viac dát na svetlo sveta, čo sa týka FTX, kvôli čomu vznikli tie dané problémy a vyzerá to tak, že proste FTX rozdávalo tie svoje peniažky, ktoré mali mať ako rezervu na to, aby podporovali tretie strany, alebo teda kon konkrétne Alamedu Research. Vyzerá to tak, že im poskytli uh, uh, bailout, hej, uh, nejaký, ten, nejaký ten záchranný padák v hodnote 173 miliónov tokenov FTT, ktorý bol vtedy na šialených hodnotách, čiže 4,1 bilióna dolárov dostala Alameda Research inekciu práve od FTX. Nakoniec sa to prevalilo a kvôli tomu sme v takých stračkách, akých sme. Toto určite bude máť mať nejakú tú dohru, lebo to úplne nie je príliš veľmi normálne dať niekomu 4,1 bilióna dolárov, aby ho zachránila, keďže Alameda prakticky počas tohto daného bear marketu aj naďalej reinvestovala peniaze do rôznych kryptoprojektov. Ja som aj o tom rozprával, že boli jednou z tých najúznavenejších spoločností, čo sa týka marketu a to skrz toho, že vôbec neoznámili, že mali nejaký problém, čo sa týka ich spoločnosti. A vyzerá to tak, že nebolo to vďaka tomu, už robili najlepšie biznis e, rozhodnutia, ale vyzerá to tak, že proste mali e, nejakú tu, e, nejakého toho sponzora, ktorý mal nevyčerpateľné v e, kvázi, v úvodzovkách e, množstvo peňazí, ale ktoré nebolo príliš veľmi jeho. Čiže toto je ešte určite nejaká tá dohra, ktorá zasiahne FTX a takisto aj Alamedu Group, e, keďže sú na to on-chain data, e, boli e, FTT token, alebo teda kým, konkrétne kým, kým, FTX, odoslalo 173 miliónov FTT tokenov na Alamedu krypto peňaženku. Následne o hodinu na to Alameda poslala tieto dané tokeny na FTX Deployment, ktorý prakticky tvorí tie FTT tokeny, s tým, že sa aj vyjadrili, alebo teda Lukas Nuzi, ten sa vyjadril, že Alameda dostala injekciu od niekoho 173 miliónov FTT tokenov ako kol laterál a nevedelo sa od koho, teraz sa to prišlo, že od koho vlastne oni získali tie dané peniaze. Aj vďaka tomu padajú kojny, napríklad ako je Solana, skres toho, že Alameda bola obrovským podporovateľom Solany, takisto mohli ste si všimnúť na začiatku videa, že Lido Dao vyklesávalo, to bolo takisto obrovským podporovateľom práve, tento, práve táto daná skupina Alameda Group následne a Aptos, Aptos bol poslednú dobu obrovský pušovaný práve Alamedou Group. čiže oni mali takisto nejaký ten stake v Solane a takisto aj stake v Aptose, čiže Aptos bol už predtým trošička slabší, takisto aj Solana po tom svojom mítingu v, Li, v, Lisabone, tak tam prakticky odvtedy sa začala len potápať tá daná loď. K Solane sa ešte trošička vrátim. Čo sa týka Alamedy, tak Alameda má v úvodzovkách len 10% všetkých tokenov, čo sa týka Solany. Nie je to príliš veľmi malé množstvo, ale nech to dám to na markete, bude to lepšie práve teraz, už nech si nájde nejakú tú šialenú hodnotu Solana a, a nech sa proste pozbavuje tých tokenov, ktoré nemajú byť v tých nesprávnych rukách. Čiže konkrétne v Alamede Group. Dobre, čo spustilo takúto dodatočnú paniku, že prakticky Bitcoin vyklesal až na svoje nové low, aj keď sme ešte neuzatvorili 12 hodinu a daily sviečku, tak bola to práve táto správa, ktorú oznámili na Binance, že začali robiť tie svoje due diligence, alebo teda, že začali čítať dokumenty podľa toho, ohľadom toho, že ako koľko, kde, do čoho investovali, má prakticky dokumenty FTX, začali čítať prakticky predtým, než hej zaplatia nejaké tie peniaze alebo spravia bailout FTX spoločnosti. Ak by Binance sa rozhodla, že tú injekciu FTX ponúkne, tak by mala vyše 80-percentný stake práve v FTX burze, ale vyzerá to tak, že čo sa týka tých správ, ktoré sa asi teda dočítali, vyzerá to tak, že pre FTX to nevyzerá úplne najlepšie. Minimálne skres toho, že Binance vyzerá to tak, že môžu práve odstúpiť od toho, čo povedali, že dajú práve FTX nejakú tú podpornú, podpornú injekciu, čo sa týka peňazí. Čiže tie dáta, ku ktorý, ktorým sa oni dostali, musia byť totálne katastrofálne, keď Binance si povedalo, že radšej dáme od toho plne ruky preč a nebudeme prakticky kúpovať FTX burzu, alebo teda nezakúpime si tú danú FTX burzu. Čiže vyzerá to tak, že tam sú tie papiere horšie ako v našom parlamente a hlasovacie zariadenie, čiže vyzerá to tak, že táto dohra ešte vôbec neskončila. Čo sa mňa osobne týka Akože mne je to úplne jedno, hej, dúfam, že teda FTX aspoň trošička eh, sa dostane do normálu, aby mi poslali, poslali transakcie. Ja som FTT token nikdy nenakupoval, ani som ich nemal, skrz toho, že nedávalo to príliš veľkú logiku, prečo by som to mal kupovať, keďže tie, keď ste chceli niečo významnejšie, alebo uša, ušetriť nejaké tie e, fíčka na FTX, e, FTT burze, tak si museli mať strašne, ale že strašne veľa tokenov na to, aby sa vám to vôbec oplatilo, čiže preto ja som nemal vôbec žiadnu expozíciu v FTT tokene, e, čiže asi toľko k tomu. Poďme teda na ďalšie správy. Jediné, čo z toho všetkého vzniklo, takisto ako vzniklo um, obrovské upozornenia a následne aj uh, lepšie, možno lepšie budovanie projektov a takisto aj stablecoinov, keď padla Luna. Luna zo sebou priniesla obrovský crash marketu, ale priniesla zo sebou aj obrovské upozorňujúci palec smerom hore nie prostredník, ale tento hej, e, ukazovák, čiže e, aspoň priniesla niečo dobré tá, ten daný crash loony. E, veľa projektov proste začalo e, sa pozerať na to, že dobré, tak e, tie, tie stablecoiny e, nie sú až také úplne najúžasnejšie, čo nie sú beknuté jedna k jednej, ale budeme hľadať nejaký koleterál, že príliš veľmi to nefungovalo, čiže e, niektoré projekty boli, boli posunuté úplne iným smerom a do budúcna e, ten crash e, Luny priniesie len a len pozitívne správy minimálne čo sa týka budovania. Čiže toto ja beriem ako jednu veľmi pozitívnu správu aj keď Market Dumpol tak trošička viac, nejakých 40%, mám taký pocit, alebo 30%. Um, teraz táto zlá správa okolo FTX uh, prináša viacero burs uh, dokopy. Ako viete, alebo teda viete, alebo neviete, uh, tak Gate.io a takisto aj Kraken tý spravili Proof of Reserve uh, už niekedy, mám taký pocit, že 3, 4 alebo 5 mesiacov dozadu s tým, že uh, uh, robili audit uh, stále ohľadom toho, že koľko rezerv majú na svojej sú a že či všetko sedí s kostolným poriadkom. Čiže Kraken sa a Icegate.io sa rozhodlo, že budú najtransparentnejší, aký môžu byť a všetky peniaze, ktoré sú tam poustnuté ľuďmi, má, je tá reálna rezerva. Nerobia s nimi žiadny kolaterál, nerobia s nimi žiadne DeFi, somariny, nepremiesňujú teda dané peniaze, proste majú plnú rezervu, ktorú majú aj napísanú, alebo o ktorej prakticky hovoria, že toľko máme mať rezervu a toľko peňazí majú auditnutých, dokázaných, že áno, sedí to niekde kde na nejakých peňaženkách je to auditnuté. K tomu sa pridáva práve aj Binance. Binance je jedna z tých najväčších burz, alebo teda nie, že jedna z tých najväčších, je úplne najväčšia burza, akú tu máme a práve povedala, alebo teda CZ sa vyjadril, že všetky kryptoburzy, čudujú sa svete, že, že teraz rozpráva o tom, že všetky kryptoburzy by mali mať proof of reserve, čiže dôkaz o tom, že majú rezervu a audit, mali by prejsť teda auditom, keďže doteraz to nerobil, čiže zrazu ho napadol takýto nápad, ktorý napadol Jesseho Pavela už dávnejšie a ešte sa vyjadrila veľmi pekne, alebo teda toto mu musím kvitovať a fakt, že mu zatlieskať, že banky fungujú na čiastočných rezervách alebo fractional reserve a kryptoburzy by Nemali, áno, to je čistá pravda. Žiadne fractional reserve, žiadne uh, frakcie, uh, uh, čo sa týka čo sa týka kryptomien, čiže toto, toto by malo mať fakt, že kompletne každá jedna burza a ja len dúfam že bude to mať aj čím skôr Bybit a takisto aj Huobi a ostatné burzy, keďže toto fakt, že z toho všetkého nešťastia ktoré sa uskutočnilo práve teraz za nejaký deň, dva tak proste aspoň niečo z toho pozitívne vyšlo hej. viacero veci, hej, možno vďaka tomu si Bitcoin nájde svoje dno a následne môžeme odpáliť do mesiaca o niekoľkých, alebo teda na mesiac O niekoľko e, mesiacov na to. Čiže dúfajme, že sa to teda stane, ale minimálne toto je tá najpozitívnejšia správa, ktorá vyšla z celkovej tejto danej situácie. Čo sa týka pozitívnej správy, no určite to, čo sa všetko udialo, je najpozitívnejšia správa pre Binance, keďže ako si môžete všimnúť, Binance pod volume narástlo na 71%, čo sa týka dominancie kompletne všetkých burs, ktoré tu máme. Čiže dominanciu oni mali, a to som robil to video, mám taký počítaj, že týždeň alebo dva týždne dozadu, kedy som rozprával o tom, že Binance, čo sa týka spot tradingu, má um, dominanciu 55%. Teraz ich dominancia vyskočila na 71%. Tá dominancia Binance je úplne šialená. Ak Binance pôjde dole, tak to, tak, až vtedy budeme kupovať e, Bitcoin na takých hodnotách, ako si možno nikto nevie predstaviť. E, čiže dúfame, že teda Binance príde s tým a bude dodržiavať e, to svoje proof of reserve, lebo hej, no... Proste tá dominancia nie je dobrá, že majú takúto obrovskú dominanciu A zatiaľ z tej dominácie vedelo ukrajovať len FTX a žiadna iná spoločnosť. Čiže no. Určite to pomôže Kukojnu aj Huobi, ale táto dominácia je fakt, že úplne šialená psychiatrická. Galaxy Digital a Mike Novograd. Čudy sa svedie. Mike Novograd mal nakúpenú aj Lunu, mám taký pocit. Aj mal zainvestované do Celsius, aj do neviem akých spoločností, ktoré oznamili krach. A chudá chlapec, alebo teda Galaxy Digital, mala zainvestované aj 77 miliónov v FTX a to v... priznali to, alebo teda museli o tom informovať v treťom kvartáli. 77 6,8 milióna expozícia, dolárov expozícia v FTX alebo teda do spoločnosti FTX s tým, že vyťahli alebo chcú, alebo teda je to v procese vyťahovania 47,5 milióna, serte na nich FTX, poprosím vás, pošlite mi najprv moje korunky, a, a ktoré sú oveľa, oveľa, oveľa menšie sú mene, že 47 miliónov čiže najprv vyplate tých menších ľudí a následne môžete potom si dávať to, čo vám zvýši práve pre tak keď to dané spoločnosti, ale chudá chlapec fakt, že ten Mike Novogradz, alebo teda táto jeho spoločnosť, ktorá zažíva asi najhorší bear market, aký tu kedy máme, minimálne teda on. Dobre, poďme teda na tie najdôležitejšie správy, čo včera ste mi už poukazovali alebo viacerí ľudia mi o tom rozprávali, že proste e, Solana začína dampovať. Ja som videl, že ona dampovala, bolo to celkovo normálne, že začala dampovať. A, a aj teraz, alebo toľko to, to, damply už príliš veľmi normálne nie ale zase je to pochopiteľné, že kvôli čomu dampla Solana a vyzerá to tak, že ešte viac tej Solany dampne. A to minimálne skrz toho, že za necelých už ani nie 24 hodín, ale mám taký pocit, že... Nová epocha sa začne o nejakých 14 hodín, čiže o 14 hodín príde do systému 1 miliarda dolárov v Solane. A už ani toto nie je pravda, skrz toho, že viacerí sa rozhodli odstejkovať svoju Solanu. Odstejkovanie Solany trvá 24 hodín. Alebo teda ukončenie tej epochy, začiatkom novej epochy dostanete tokeny na svoju peňaženku. Dá sa predpokladať, že tí, čo vystejkovali, alebo teda odstejkovali si tie svoje solany, budú tie solany dumpovať na tom danom markete. Lebo prečo ináč by odstejkovali e, svoje e, solany, keď by chceli mať na dlhodobo nakumulované tie kryptomeny, alebo túto danú konkrétnu kryptomenu. Čiže dá sa očakávať, že enormné množstvo solan príde na burzu a bude dumpnutá tá daná burza a tá, ten daný token ešte nižšie. Konkrétne, koľko tokenov to je? Čiže spravíme si refresh. Konkrétne teraz sedíme na hodnotách, bolo to 60 miliónov, 60 miliónov. Uh, uh, Solán bude odstejkovaných, alebo teda malo byť odstejkovaných. Práve teraz počas natáčania tohto daného videa je to len v úvodzovkách 55 miliónov, 55 miliónov 689 301 Solán bude odstejkovaných a dá sa očakávať, že tieto tokeny by mali ísť teoreticky na dump tokenu. Po prípade ešte je jedna taká záchrana, keďže vyzerá to tak, že proste niektoré veľa ryby, alebo teda minimálne jedna veľa ryba, má trošička viac tých solán na svojej súvahe a môže byť zlikvidovaná o zhruba nejakých 2,5 nejakých milión, milióna solán, čo je prakticky zhruba niečo pri tej hodnote 51 miliónov dolárov ako kolaterál, čiže môže môže sa stať alebo môže byť, že uh, alebo teda 2,5 milióna solán, ktoré má uh, ho, alebo uh, vďaka ktorým si požičala 50 miliónov dolárov, takto, uh, čiže um, 51 miliónov dolárov, čiže ono môže, môžete výbery toho, toho, steaku, alebo to, že ľudia odstake svoje tokeny alebo niektoré veľa ryby možno odstake svoje veľa ryby svoje solany na to, aby proste zobrali tie dané solany a doložili do práve tých DeFi projektov, v ktorých majú alebo v ktorých majú na tie dané peniaze na to, aby sa oddialila ich likvidačka, lebo solana dumpla úplne šialenie smerom dole a následne táto, táto veľeryba musí zachráňovať a musí si dávať bácha na to, aby nebola zlikvidovaná, čiže ona tam teraz musí pumpovať ďalej peniaze a vyplácať ten ten kolaterál, aby sa t tá suma likvidácie znižovala. Čiže ono to nemusí byť plne tak, že tých 55 miliónov tokenov bude dumpnutých rovno na burzu, ale skôr to môže byť aj z časti to, že ľudia budú sťahujú svoje solany z, z stejku a budú zachraňovať tie svoje kolaterály, aby teda nemuseli práve teraz to nejako vyplácať. Čiže uvidíme, že ako to dopadne. 14 hodín. O 14 hodín môžeme čakať to, že sa odstejkujú nie nejaké tie Solany. Dobre, teraz poďme na ten môj osobný názor, čo sa týka Solany nevidím v tom problém, hej, zatiaľ teda. Akože, čo sa týka ceny, no proste cena ide, hej, skoro až k zemi a vyzerá to tak, že vďaka tomu, že sa odstejkuje 15% všetkých, všetkých Solan, ktoré boli steknuté. tak vyzerá to tak, že tá suma tých 15% tokenov z celej stejknutej, zo všetkých stejknutých Solan určite bude mať dramatický dopad na Solanu. Čiže Solana sa dá očakávať, že by mala vyklesávať aj naďalej ale to je tak isto ako pri Bitcoine. Prečo nestresujeme, že Bitcoin is going to zero? Lebo akože robíme si z toho strandu, tak isto ako si robíme strandu z toho, že ideme to the moon. Pri Bitcoine nemusíme mať stres minimálne z toho, že dobre, cena dumpla, chain funguje, im fungovalo aj pred desiatimi rokmi, čiže hej, tam zatiaľ problémy nie sú. A u mňa je toto takisto, e, neprestavuje žiadny problém, alebo preto zatiaľ teda u solane nemám stres, lebo Solana bola ovplyvnená tým, že jedna spoločnosť, Alameda Group, má 10% ich zásoby, následne padol FTX, e, e, obrovská podporná skupina e, Solany bola práve FTX, alebo teda takouto hlavičkou celej tej podpory e, bolo práve FTX, kedy Solana bola prioritne, hej, e, propagovaná stále FTX burzou bola tam prvá pousnutá a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je obrovský tlak na Solanu ako na Coin. Hej, ľudia sú proste v panike, v strese, odpredávajú svoje tokeny, úplne normálna vec. Um, kedy by som bol vo väčších problémoch, alebo čo pre mňa predstavuje oveľa väčší problém, je nefunkčnosť siete. Hej. toto je u mňa problém toho daného coinu. Nie je to, že proste ľudia začali odpredávať svoje tokeny skrz toho, že uh, nejakí šašovia uh, tam proste uh, robili čachre machre s peniazmi a dumpli kompletne celý market smerom dole. Čiže čo sa mňa osobne týka, ja na Solanu zatiaľ teda uh, nemením názor. Mám k nej taký rezervnejší názor, uh, čo sa týka toho, lebo fakt, že mala obrovské výpadky, alebo mala tie výpadky stále boli tie výpadky na sieti a dokonca ešte aj dneska boli tam výpadky, ale to bolo skrz toho, že updateovali epochy, čiže tam oni oznamovali o tom, že bude spomalenie siete, ale aj tak tam bolo spomalenie siete, Zase pri takýchto obrovských výberoch dá sa očakávať, že tam proste nebude všetko fungovať úplne s kostolným poriadkom. Čiže pre mňa je toto oveľa väčší problém, tá funkčnosť siete, funkčnosť transakcií a rýchlosť transakcií, než je to, že proste ľudia začnú dumpovať token. Tak keď im neveria tomu danému projektu alebo potrebujú niečo zachraňovať, tak nech to dumpujú. Čiže u mňa sa zatiaľ teda situácia nemení, hej, aby ste teda vedeli, že čo ja celkovo očakávam od toho daného alebo o tej danej situácie. Čiže k tomu sa môžem vyjadriť v správach. Dobre, včera mi niekto tu na, napísal na live streame, že uh, Library prehral súd z SEC a vyzerá to tak, že áno, prehrali uh, súd, alebo teda súdny spor Library z SEC. Library a Ripple uh, to boli také, to sú prakticky takým tým ukážkovým projektom od SEC uh, hej, aby ukázala rôznym kryptomenám, že budete posudzované ako security za to, že ste predávali uh, tie svoje tokeny uh, pod nejakou zásterkou toho, že uh, bude to generovať profit. Čiže um, prehrali súd, keď chcete, nebudem vykrádať jeho, jeho kanál, je to v angličtine, ale hej, mám taký pocit, že by ste viacerí mohli rozumieť, nerozpráva tam nič také šialené zložitosti. Crypto law, vynikajúco popísal všetky, všetky skutočnosti, ktoré sa prakticky udialo. Ja k tomu len dodám jednu vec, že nebojím sa zatiaľ teda o XRP, mňa XRP príliš veľmi nezaujíma, alebo teda Ripple ako spoločnosť ma príliš veľmi nezaujíma, ale nebojím sa o to, že by malo to ísť na nulu, alebo že by to malo mať nejaký dopad na ich proces. Keďže v procese, čo sa týka medzi SEC a XRP, zatiaľ jednoznačne vedie XRP. Prečo vedie XRP a prečo Library prehralo ten daný súd? XRP blúd veľa peňazí vynikajúci právny tím, ktorí môžu e, ťahať od XRP peniaze, ale zase za tie dané peňažky, prašulky, budú aj robiť dobrú prácu pre XRP. Library, veľmi malý projekt, veľmi malá podpora, decentralizovaná e, platforma pre videá, kde postujem každý deň videá a proste, hej, museli skloniť hlavu, sklopiť chvost a proste uznať si tú danú prehru, lebo ide to do peňazí a z SEC boj proste málo kto vyhrá, hej, lebo proste ide tam o to, že kto bude môcť vôbec eh, tak dlho fungovať na súdnych sporoch eh, ako SEC a zatiaľ teda eh, XRP alebo teda Ripple sa drží statočne, čiže aj ja som aj o tom často rozprával, nepodporujem príliš veľmi XRP ako projekt, ale podporujem ho veľmi v tom, aby vyhrali súd nad SEC, aby nebol nejaký ten potom ustanovený precedens uh, na ostatné ďalšie projekty, keďže v budúcnosti to môže potom predstavovať obrovské problémy pre všetky kryptoprojekty. A ešte jedna taká pobavujúca správa, keďže tu nemáme príliš veľa vecí, čo by nás bavilo. Um, Pharma Bro, uh, Martin uh, ten Škreli, Odkazuje duk, duk, nový, duk nový s tým, že, alebo teda odkazuje mu, že. Nemusí sa bať, basa je úplne v pohode, aby neutekal a aby proste radšej proste išiel do basy, že tam to je celkovo pohodička, nič hrozné tam teda nie je. Čiže nech sa páči, už ľudia aj vďaka tomu, že aké šialenstvo sa tu nadieje na kryptomarkete, tak aj zabudli na ňoho možno. Hej, čiže on má trošička pokojnejšie obdobie, kedy teraz zase budú naháňať sema banka Frida. Možno sa všetci stretnú na jednej kopke. Dobre, toto by bolo posledné, posledná správa na dnešok. Ja sa s vami lúčim, vidíme sa v videu a čaute. Dobre, ako si môžete všimnúť na očiach, som brutálne rozbitý, dneska som fakt, že nič ne, nestíhal, čiže patrelní a hodolnatiu, ospredlním sa, že som nedal žiadny post. Ja som ráno myslel, že stihnem spraviť post, aj som ho písal, zobral som trade, išiel som o tom písať, že proste vyzerá Bitcoin negatívnejšie a začína sa odrážať od nejakých tých rezistenčných hodnot, ale dostal som telefon, ktorý som proste musel som riešiť okamžite nejaké tie veci, čiže nedá sa. Um, čiže toľko k tomu. Dobre, prejdeme o chvíľku na chart, len potrebujem si trošička vydýchnuť. Nie je to sranda, 10 dní v rade robím live streamy, A popri tom si nesedím na ryti, hej, celý deň potom. No, dobre, ale ideme podiekovať niekomu, ktorým priamo stále podporí na tomto, v mojom uh, tomto boji, čo sa týka krypta. Um, ďakujem ti veľmi pekne Marek Snížek za 20 kaček uh, takisto aj uh, Adam, ďakujem ti veľmi pekne za 1,49 a takisto aj FireGhost ďakujem ti veľmi pekne za 49 kačok ďakujem za tvoju prácu, ja ďakujem za tvoj donej, čiže ďakujem veľmi veľmi pekne všetkým čo ste prišli um, a pozrieme sa na pozri hneď FTT dobre, čiže prepneme to na uh, burzu a pozrieme hneď FTT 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 na Binance. Boom, nech sa páči. <laughs> Aj. No, už sú na tých hodnotách. Ešte, ešte na to, aby si začali nachádzať nové low, je to 1,76. Čiže ešte majú kopec priestoru. Mňa je jediné štve to, že som to nezobchodoval. To je asi jediná väčšia, čo ma štve, že nejako som zaspal. Ani som, ani som na to nepozeral, na ten daný token. Alebo teda... Neviem, možno som ani, lebo ja niekedy ani nekontrolujem, že čo je to za koň, len sa pozerám na graf, rýchlo si prebehnem tie dané koiny a ak je odpálený, prepálený, ten daný market už ho ani nesledujem. Áno, ináč, keď nájdete niečo také, lebo toto je na weekly, hej, upozorňujem, toto je na weekly, keď pôjdeme na 5-minutovku, na 5 minútovke nie je to až také dramatické alebo teda ono aj to je dramatické ale bacha lebo ono sa to zdá že ani príliš veľmi pohyb nie je ale tam musíte počítať aj s tým spreadom hlavne keď je taký volatilný coin tak proste to vás vyplieska jedna sviečka 5 a hej pôjdeme na minútovku a dáme si napríklad túto sviečku Hej, táto sviečka je, táto tu na červená, hej, je 5,34%. Čiže tie, tie, skoky sú vynikajúce. Uh, niekedy sa dá nájsť pattern, hej, jeden, druhý, ten sentiment je negatívny, teraz je tretí, ale to je už zase také, hej, že bavíme sa o minútovke, hej, dvestovka je support, ale neviem, či by som to ešte chcel shortovať. lebo aj hey, ono, nehovorím, že ten token je zachránený alebo niečo také, ale stačí, aby prišlo bounce a, a, ten bounce vás proste vypleska kompletne z každej tejto pozície. Binance ma dnes pekne vytáča. Martin, Bybit. Bybit no problemo. No problemo na Bybite. Jiži, ďakujem ti veľmi pekne za 49 kaček. Umíš vôbec niekdy odpočíta, odpočívať. Um, Jiži, umím a mám to, mal som to v pláne pred dvoma dňami, alebo teda dva dní dozadu si hovorím, že proste chcem si oddychnúť, ale hej, v kúse niečo príde, hej, dneska, dneska som si povedal, alebo teda včera som vám povedal, že neviem, či budem robiť live stream a to bolo hlavne skôr z toho, že myslel som si a dneska ráno som aj preto bol taký čilový, že bolo tam odmietanie. Ja som chytil pozíciu na Bitcoine, a Туна. Туна. Хей. na tom odmietaní na tej druhej línie si poviem, a dobre, dám si, dám si, veľmi pekný maličký šortík, dal som si alert práve na hodnote 18 000 dolárov, že keby sme zase hitli tú 18 tisícku. Ja som si pozeral, že tvorí sa nám takýto krásny trojholník, čiže na 18 tisícke, aby som chcel byť z marketu smerom dole. Ako náhle mi prišiel signál, ktorý jasné, že prišiel neskôr, čiže čekol som na burzu a už sme prakticky prepadávali sa smerom dole. Posunul som si pozíciu dostopky alebo nástupku tu na, na tieto dané hodnoty na 18 060, 60, 70. 70 alebo 65, nepamätám si, lebo som to len stiahol na túto danú úroveň. Následne to prišlo, spravilo testovačku. Ako zázrakom ma tento week nevyhodil nejakým zázrakom a keď som si to potom očekoval, boli sme na týchto daných hodnotách a tu na som už neváhal, hej, už som si posúval a stále si ešte posúvam tú stopku postupne do, do plusu. Teraz je na hodnote 17 500 dolárov. Ak ma vyko market, tak ma vykope market, ale chcem tú pozíciu držať trošička dlhšie skrz toho, že môže prísť recovery, aj by celkovo bolo normálne, aby prišlo recovery, ale teraz už prichádzame do tých daných dní, že už sme v tých daných dňoch, kedy na FTX -e nebude až tak veľmi záležať, keďže máme tu fakt, že voľby do kongresu, alebo teda midterm election, následne zajtra cpi zajtra by to malo byť zhruba o tej 2.30, neviem, či stihnem neviem, či stihnem uh, live stream hej, fakt, že uh, rage quit za 3, 2, 1 <laughs> neviem, či stihnem nemáme čar do frasa <laughs> ja, že doj do ríti dobre, dobre, že tu mám telefón hej, sice nie je nabitý dobre, že si to nekontrolujem ja, aj do ríti Dave a ja, že čo, že, čo, lebo som prečítal najprv Daveov koment, že čo rage quit, aký rage quit, z čoho, nemá byť z čoho rage quit, keď uh, v pohodičke som. Ale si to trafil. Uh, Dave, asi ma trošička už tu napoznáš do frasa. Dobre, čiže uh, vychytaná pozícia, tu na, týchto daných hodnotách, hej, uh, tu som vstupoval až, Keďže ne, nebola tu včera po tom danom prepade, z toho, že pekne ma, ako som hovoril, hej, pekne si ma nabídlil bitcoin, následne, uh, hej, niečo spravil uh, cez tento daný uh, škrt, ktorý som neočakával, hej, no, normálne, akože toto tu má proste hej si povedalo, že aha, dobre, tu, tu má niekde Tomáš e, stopku, čiže poďme si po ňu a následne sa strepem smerom dole. E, ale to som mal včera, ten e, Rage, e, rage e, ktorý som tu mal a využíval som práve ráno. Skôr z toho, že bol som hore, hej 6:30, ja stávam o 6.00, následne cvičím, 6:30 e, prídem tu na k počítaču, niekedy stihnem napísať post a niekedy nestihnem napísať post. Dnes som, e, dnes som nestihol, lebo konečne po troch dňoch nám pustili teplú vodu. Uh, tak som tento čas, kedy píšem posty som si, sa rozhodol, že radšej sa si teda osprchujem a následne potom som už nestíhal hej, čiže, uh, no a stopky, hej, očakával som len toto, fakt, že očakával som len toto, že sa osprchujem, že drbneme smerom dole, posuniem si stopku, ale trvalo to trošička dlhšie, keďže sme išli ako sopel uh, Tomino, ďakujem za info, ale dnes už balím stávam o 2 ráno, idem spať uh, dobre či dobré, dobre, čiže toto si tu nám musím spraviť, aby neprišli tí um, zaujímaví ľudia, ktorí tu nachodia z rôznych skupín. 5. Mm, Custom. Hours. Nie, hours. Days. Dobre. Ináč niekto... A dobre, lebo ešte nie som na skríne. Mm, ja to až nájdem, lebo toto bol taký perfektný koment dneska. Ja som písal... Uh, akože... Ja som aj rozprával o tom a viem, že tí, čo ste tu na... Tak, uh, tí, čo ste na Patreone, tak určite mám taký pocit, že prevažná väčšina z vás, nie som si plne istý, ale mám taký pocit, že prevažná väčšina z vás je čisto a čisto skrz podpory. Či už máte nejaký pouze, alebo nie, minimálne tí, čo ste tam dlhšie, hej, ktoré ste predtým ste nemali vôbec žiadny, post, tak uh, určite tam nie ste práve kvôli tomu. Uh. <laughs> Marek Snížek príde, čože, ty sa sprchuješ teplou vodou v bermarkete. No tento bermarket ešte nie je až taký krutý, ako by mohol byť. Čiže keď prídeme do krutého vodu, tak začnem normálne zimná voda, e, nejakú ju ohriať čúchaním e, hrnca e, e, a následne tak sa budem sprchovať. Ale zatiaľ teda v pohode. No a niekto tu napísal, no, money Moniko, coiny. Monik, ja som písal také ospredlenie, že proste som nemal vôbec dneska čas, že som behal, proste sa mi nedalo robiť žiadny post. Napísal, niekdy lepší nedelať nic, než delať blbosti. Toto je perfektné, perfektné, perfektné. Takto by ste mali na tom rozmýšľať a ja som často o tom rozprával, že to, že netrajdujete, to, že nie ste v pozícii, neznamená, že, ne, že nie, že ste aktívni. Lebo je rozdiel proste zavrieť všetko, ísť preč, nechať to len tak, tieto ukryny sedieť na svojej peňaženke a nerieši to za celý uhorský rok. Alebo proste aktívne sa pripravovať na niečo. Buď čakáme na nejaký väčší dám na spote, si pripravujeme objednávky na 16 tisíc pestovku, 14 tisíc, 12 000 pestovku. Hej, čiže aktívne máme niečo, vyvinuli sme nejakú aktivitu, len proste čakáme, kým to tam dôjde alebo proste čakám na to, kým príde lepšia situácia, aby som mohol v pohode spraviť trade, s ktorým som spokojný skrz niečoho, skrz nejakú stratégiu. Čiže, hej, perfektný mindset, hej, toto, toto, je super, veľká pecka, veľká pecka, dúfajme, že, že všetci to tak budete riešiť. Nie je to najľahšie, hej, hlavne teda, keď ste zvyknutí tradovať. Niekedy to nie je najľahšie, ale tak aspoň čo už. Uh, otvoril som short na, 8, na, na 16 800K. Je to zlé? Z krátkodobého hľadiska Dobre, nemôžem ti povedať, že či je to zlé alebo nie. Ja by som tam short neotváral. Ja práve preto udržujem ten short. Musíš mať nejakú stanovenú stratégiu, musíš mať nejaký manažment nastavený, tu na je to príliš veľa. Čo ti jediné, na čo sa ja pozerám a je teraz stopka. Je teraz stopka, čiže tá stopka by som ju dával. 17200, ale to by bolo veľa. Akože keď si to otvoril teraz na 800, vôbec by som sa s tým nestral a nad hodnotou 1750 by som bol vonku. Hej, čiže skôr to je manažovanie tej stopky. Prečo si myslím, že to nemusí byť až taký... Alebo teda, ono to nie je zlý trade, skres toho, že stratégia ti tu áno niečo ukázala. Hej, teraz sa tu ešte len to zrkadlí. Problém je, hej, keď už poješ na väčšie time frame. Čiže, dobre, keď už pôjdeš na väčšie timeframy, tam už začínajú byť trošička problémy a to minimálne skres toho, že my tu máme tie hodnoty... Kde ich mám zaznačené? Dobre, tuto nie. Na Bieleksku? Takisto nie. Veľká pecka. Niekde som mal tie línie nakreslené. Tu na... Hej, historicky som to tu ukazoval. Ty brahy. Kde mám tie línie? Proste máš, teraz sedíme na tej a dlho, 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 dlho som tu mal líniu 20 tisícky, neviem kde v prdeli je teraz tá uh, zóna a potom ešte zóna 16 200 dolárov až tá hodnota 16 500 dolárov, čiže toto je support. Uh, čiže bal by som sa len toho, hej, um, skôr by som sa pozrel na nejaký, neviem, akože, ako hovorím, hej. Kto som ja, aby som ti hovoril, že čo máš robiť a čo nemáš robiť? Skôr takto, hej, tá 16 000, 16 200, po prípade ten week. Ten week je presne na 17 000 alebo teda 16 800 a potom ďalšie hodnoty sú tá megatosta línia, 14 000 necelá alebo teda konkrétne 13 600 dolárov až tá hodnota je 11 250 dolárov. Čiže, alebo teda skôr ono by sa so to dalo takto hej, posunúť, aby sme boli trošička optimistickejší voči všetkým. To je tá hodnota 12 tisíc, je, dokonca jed, 12 tisícka, hej. Plus, minus, lebo ono, no, takto. Nech nežerem, nech tam máte 12 tisícku. Čiže len, len na toto by som si dával e, bacha. Dobre, ideme spraviť nejakú analýzu, ty kokos, a ináč sme ju skoro hitli, tú hodnotu. Neviem, neviem, pozrite si staršie videá a tam som mal nasekané tie dané hodnoty, že aké, kde môžu byť ná, alebo niečo, niečo také, dajakej šialený clickbait to možno bol, uh, tak si pozrite a tie, tie um, linie tam mám zaznačené, tu 20 tisícku sme mali dlhodobo, teraz tu 18 tisícku a neviem, že kde sú tie hodnoty, čo som tu mal. No. A chcete spraviť nejakú analýzu, nech, lebo tu píšete veľa vecí, tak neviem, či mám odpovedať tu na vám, alebo ísť proste na analýzu. Čím viac dovedností, tým viac vymýšľania. Ešte by som tam dodal. Sporthouse. Že by sme vážne dali za 10 rokov nejaké to stredko na lambách Ak lamba budú rozdávať zadarmo tak určite áno A skúšaš nejaké potenciálne airdropy? Uh, nie, nemám na to čas. Je to, nie je to dobré, že na to nemám čas, lebo hlavne ty, keď, má, keď máte čas a keď sa vám zdá, že nemáte až toľko peňazí v tomto, prečo neskúsiť airdrop, hej? Ak môžete, ak, ak vás to nestojí, že, alebo niektoré airdropy stojí nejaké peniaze, skôr z toho, že musíte nakumulovať nejaký token alebo mať nejaké koiny, ale čiže išiel by som do takého niečoho, čo by bolo win-win situácia, že aj tak to mám, aj tak to chcem, tak proste je to len nejaký ten bonus. Ale nešiel by som tak, že nakúpim nejakú totálnu kravinu na to, aby som dostal totálnu kravinu 2 ako airdrop. Hej, čiže tak by som do toho určite nešiel. Solana is going to the moon. Bežte a kupuj, kupujte bitcoiny a to jede smerom nahoru. E, neviem, či máme až... až. Ináč, e, včera, e, včera som vám hovoril, že sa bude veštiť. Včera sa malo veštiť a neveštilo sa, lebo proste, hej, Klaudia má svoje dni. Čiže sa neveštilo. Čiže nevieme, že či moje <sú>, sú, sú nejaké zázračné alebo nie. Dobre, spravíme si analýzu a, a porozprávam o niečom. Prečo si myslím, že dnes bol nariť deň? Akože nariť deň bol, lebo klesáme, pre viacerých, hej. A... <laughs> a joj, to je ešte len 9 hodín, tak som to skoro povedal, no. A, no nemusel som sa, lebo, hej... Včera sme mali stopku, čiže žiadne e, veštenie CPI dát nebolo. Čiže nemám, nemám dáta a keďže, keďže dneska to už zase nestihneme, hej, keďže to netrvá jeden deň, tak, e, tak zajtra už si na nich musíme počkať. Na, ďalší, na ďalšie CPI-ka uvidíme, spravíme tento pokus. No, sporthouse tak mám veľa energie, vieš. Musím, musím to niekde vybúriť. Kumulujem, hej, kumulujem teraz. Už som tu už som, už som tú pozíciu v šorte zatvoril s 30% percentným profitom. Nejde o pe, doláre, o dolárovú hodnotu, aj keby to bolo 10 dolárov, ide o percenta. Čiže tam sa treba na percenta pozerať. <laughs> no na čo budem veštiť sám, tak už si počkam na dáta. Aj, pani Bože, aspoň ma to... Aspoň tie live streamy sú také, aké sú. Proste, keď tu nie je o čom príliš veľmi hovoriť, akože je tu o čom hovoriť, ale toto má baviť na našej komunite, že proste nemusíme sa tu baviť len o vážnych veciach. Áno, včera bola rezistencia a, a pôjdeme do boku. No áno, do boku pôjdeme minimálne tie 4-5 dní a následne dúfajme, že teda uvi, uvidíme, že ktorým smerom pôjdeme. Že či budeme uh, dumpovať alebo, alebo pôjdeme smerom dohora. hora. <laughs> analytici tvrdí menší infláciu. No som zvedavý. Tak, to som aj ja zvedavý. Po, ale nepovedali, že na čom tú infláciu, hej. Mo, možno nie peňazí, hej. Možno neviem čoho. Má cenu ešte obchodovať na FTX burze? Ehm, nie. Petr, a ani to vôbec neskúšaj skrz toho, že teraz som rozprával vo videu, že nejde mi vybrať peniaze. Alebo teda, ono mi vybrať ide peniaze. Hej? Ono mi napísalo, že áno, máte všetko schválené, peniaze budú, budú vybraté. Po väčšine to bolo také, že keď som niečo ťahal z FTX, do chvíľky som to tam... Bola to jedna z tých mála burs, ktorá, mala, ktorá posielala peniaze okamžite. Skoro, keď, keď som pozval viacero transakcií, ako prvá transakcia prišla z FTX. Stále. Na každú jednu A takisto aj Bybit. Hej. Bybit je takisto dosť brutálne rýchly. Binance, ten je pomalší a ty, môj kokos, Bitpanda, tam sú to stresy, jak svinia. <coughs> Zítra sú CPI data, takže up. Mm, to, sa hovorilo, to sa hovorilo, že budeme stúpať do vtedy, pokiaľ neprídu CPI data, že po CPI data bude dump. Ale neviem, uvidíme, že aké dáta prídu. Fakt, že ešte som to ani nedosledoval skres toho, že nie príliš veľa ľudí robí analýzy, nie príliš veľa ľudí, ktorých sledujem, dáva nejaké očakávania skres toho, že teraz sú všetci zanepráznení práve midterm election. Alebo teda tými voľbami. Žíkam to od 40 tisíc plus. Aha. Od poslední Last All Time High 20K na rúzna 70K, 3,5% to samé minim, minimálne dno. Poslední CCA 4000 na 12 a 16K dno si vyberte, to je môj odhad. Super. Žíkam to už od 40 tisícky. No tak sme to říkali spolu Jan. USDT, USD, hm. Tam sa príliš veľmi pomýliť nemôžeš. Ahoj, maška, o čo som prišiel? Uh, o, o price predikciu, alebo teda o predikciu na CPI. Aj 3,5 násobok. Dobre, <coughs> ideme na Bitcoin. Dobre, čiže začneme. Pozrieme sa teda na Bitcoin, čo tam môžeme vidieť, alebo čo Ja som si dneska všimol, predtým než som začal natáčať toto dané video, okrem toho, že si vytvárame nové low, čo asi musí rozbiť oči úplne každému, zatiaľ ešte táto sviečka nie je zatvorená. Minimálne teda na daily charte musím stále na to upozorňovať, že zatiaľ sme nezatvorili pod touto danou líniou. Ostávajú nám ešte 4 hodinky. Či to bude také pozitívne, no príliš veľmi nie, keďže toto vyzerá na Full Doom Moon. Zatiaľ teda support máme, najbližší support máme na hodnote 16 250 dolárov až tá hodnota 16 tisícky, s tým, že ďalšie levely sú až pri tých hodnotách a oddialíme si to alebo teda vyriešime si to takto. Ďalšie supportové hodnoty sú na Bitcoine pri tých úrovniach zhruba nejakých... 13 750 dolárov, čiže 14 000 až 12 000, čiže medzi 14 a medzi 12 sú ďalšie supportové hodnoty a potom tie ďalšie sú až na katastrofálne nízkych hodnotách, alebo teda na oveľa nižších hodnotách, ktoré by mali ťahať Bitcoin zhruba k tým hodnotám 10 000, čiže to sú supporty. Zatiaľ teda ešte neukončená denná sviečka, tu nás zase príliš veľa pozitíva, proste nevyťahneme odnikiaľ. ADX plne naladené beríš... Uf medvede ešte sa len rozbiehajú, alebo teda bez námok nejakého spomalenia. Výtych krosten je stále ešte boli teritoriu, ale plne nasmerovaný smerom dole stochastých RSI a takisto aj RSI plne nasmerované smerom dole a tu je to dosť veľký problém skres toho, že oni majú ešte kopec prestoru na to, aby zíšli ešte a ešte nižšie, čiže tá 16 tisícka nemusí byť ultimátne. No ako náhle zažijeme odraz, môžeme garantovať, že proste ľudia tu nám budú písať, že proste zase našli sme si ďalšie nové dno. Hlavne hlavne teda keď príde nejaké vyššie recovery, um, prídu dáta ohľadom cpi a to práve dneska. tí čo to pozráte zo záznamu, čiže toto video je točené 9.11. o 9.00 hodine večer, tak to vyzerá Bitcoin. Uh, dnes, alebo teda konkrétne vo štvrtok majú prísť dáta ohľadom CPI-ka, ak prídu pozitívne dáta ohľadom CPI-ka, čiže uh, budú, hej, bude padať uh, tá daná inflácia tak to môže byť negatívna správa pre market, skres toho, že Fed môže aj naďalej navyšovať úrokové sadzby smerom dole a, a smerom hore, a, ak, prídu, ak príde veľký brutálny skok smerom dole, keďže tie cpi -ka sú odhadované na tých 8,1%. 8%. Čiže ak príde úbytok, ak ostaneme na tých 8%, 7,8%, tam by to mala byť skôr negatívnejšia správa pre Markety, skrz toho, že FED si povie, aha, dobre, ešte nie nejako rapidne sa nám darí e, znížiť tú infláciu, čiže dá sa to neutralita na tých správach sa dá očakávať viac bearish pre markety. Hej, ak stúpne inflácia, zase zle správa, lebo proste musíme navyšovať oveľa väčším a razatnejším tempom. Ak príde veľký skok, ak príde veľký skok medzi tými očakávaniami, že očakávania sú na tých 8,18%, a prídu veľké očakávania, alebo teda veľké, da, veľmi nízke dáta, 7,5, 7,4, 7,2, 7,6, 5%, čo už som, hej, tam asi ťažko, ale vtedy až môžeme očakávať to, že budú to brutálne pozitívne správy aj pre market. Čiže neviem, či som sa minule vyjadril presne, čiže takéto sú odo mňa očakávania. Nemáme vôbec žiadne správy, viem, nemáme vôbec žiadne správy, musíme si počkať na, ten, na tie dané cpi a následne na to reagovať. Dá sa očakávať, že zajtra o 2.30 sa bude, prídu dáta na market, od 2.00 do tej 3.00 by mal byť market šialene volatilný a následne potom sa otvorí ešte aj SAP 500 o 15.30, že zajtra od tej druhej, keď prídete na market a uvidíte nejaký šialný pohyb, palice smerom hore, palice smerom dole, nebude prekvapený. Je to vďaka tomu, že prišli CPI-ka, tie cpi dostanete okamžite na mojom Twitteri. Budem sa snažiť byť aktívny, čo sa týka toho daného Twitteru či už budem robiť live stream, alebo budem niekde mimo, uh, ja si dám budík normálne, že očekuj uh, tie informácie a spravia následne ich postnem a spravíme zajtra nejaký ten update a videjko. Čiže tu nás zatiaľ teda Bitcoin ostáva stále extrémne e, negatívny. E, nemyslím si, alebo teda časti to bude určite aj vďaka tomu FTX, ale myslím si, že dnes negatívny bol aj vďaka niečomu inému, k čomu sa vrátime o chvíľočku. Zatiaľ teda Bitcoin plne vyklasáva na daily charte. Bullish, hej, tí čo boli bullish, poďakujte sa im, tí čo že to je jedno. O chvíľku začnú rozprávať, že zase je tu dno. Keďže tu máme tú supertlovú líniu 18, 16 800 dolárov. Čo sa týka rezistencií, najbližšie na rezistencie na daily charte bude práve táto daná línia 17 250 dolárov až tá hodnota 17 500 dolárov. Ak sa uzavrie táto sviečka pod touto danou líniou, táto línia by mala byť rezistencia. Ďalšia rezistencia sú tie známe hodnoty predchádzajúcej obrovskej supportovej línie, čiže 18 200 až tá hodnota 18 700 dolárov a potom hej, ďalšia hodnota 19 900. Čiže prečo rozprávam až o tej 20 000, aj keď sa to teraz dá, že proste nedojdeme na tie dané hodnoty, to je presne to, čo som rozprával práve pri týchto daných vrchoch, že stále som spomínal tú 18 000, keďže boli tam očakávania, že môžeme ísť otestovať tú supportovú hodnotu tej 18 18 200 Práve preto vám o tom rozprávam, že zajtra napríklad, keď chytíte, keď pozráte super, super trend a prídete v tú správnu časť, že proste všetko vám bude ukazovať, alebo vaša stratégia, podľa ktorej vy tradujete, vám ukáže, že aha, môžeme tu mať nejaké menšie recovery tak a naskočíte na nejaký long, Tuna, po prípade až tuna by boli také moje, že ultimátny take profit, že potom už sa nepozradňenie na vyššie hodnoty, lebo môže prísť jedna palica, môže vám to zarobiť obrovské percentá a následne sa strepeme smerom dole. Čiže len preto rozprávam o takých tých vzdialen najvzdialenejších levelov, ktoré e, zatiaľ teda vidíme. Zatiaľ Bitcoin mega bearish, proste nič sa tu príliš veľmi ne e, nemení. E, čo sa týka 12 hodinovky na 12 zónoky vôbec takisto žiadne pozastavenie stochasticky e, je ešte len práve teraz prichádza do hodnoty 20. -ky. Zatiaľ teda žiadne známky nejakého otáčania. E, er e, Stochastic RSI s EMA sú už plne bearish, VT Cross takisto plne bearish, na daily tam ešte nie sme veľmi bearish, ADX je takisto masakrálne, masakrálne negatívne stále na Bitcoine na 12 hodinovke, 4 hodinovka, tam už vidíme nejaké mierne pozastavenie, čo sa týka medveďov. Bíci sa tu o niečo snažia, ale zatiaľ teda jednoznačnú domináciu nemajú ADX šialene napredovaný smerom hore, žiadne pozastavenie tu, ale teda nevidno, len vieme, že pri tých daných hodnotách 16 500 a 16 250 je, ďalší, je ďalšia hodnota supportu, od ktorej môžeme zaznamenať bounce. Len preto na to upozorňujem a nech sa páči, dámy a páni, tí, čo sledujete tieto dané live streamy, tí, čo sa snažíte aj počúvať to, čo rozprávam, aj keď rozprávam dosť rýchlo a hlavne teda, čo sa týka tradingu, skrz toho, že proste, hej, ide mi to tak, že proste ako keby som čítal správy, bez toho, aby som to musel čítať, e, tak viete, že 45 minútovka je u mňa ultimátny time frame, ktorý mi pomáha pri tradovaní a takisto aj pri investovaní e, z toho krátkodobého hľadiska aj z toho dlhodobejšieho hľadiska. E, 45 minútovka, 20 jednotky, 30 EMA sú proste králi. Niekedy sa ľudia, hej, rôzni analytici rozprávali, že EMA nefungujú. Pozrite si moje videá mesiace dozadu, a uvidíte, že ako nádherne fungujeme na tomto danom kanáli vďaka aj EMA, -kam, ktoré nám fakt, že dosť pomáhajú, čo sa týka tradingu. Nehovorím, že fake-outy tam proste nikdy nebudú, to je zase trading, keď vám niekto rozpráva, že má dokonalú stratégiu alebo dokonalý uh, trade, hej, že proste nikdy ne neprehrá, tak to vám hovorí také halušky do hlavy, ako nikdy v živote nikto. Dobre, na 45 minútovke máme jednoznačnú story. Ak chceme, aby prišlo nejaké recovery, ak očakávame, že príde nejaké recovery a môžeme byť aspoň trošičku pozitívni, potrebujeme prekladať na 45 minútovke 21 -tú a aj 30. -tú, čiže tu na iná story nie je. Konec. Hej, posledné slovo. Zhasíname. Čiže toto tu na vôbec nie je. Toto práve tu na je taký ten ultimátny signál toho, že aha, dobre, tu nás sa teraz musíme trošička pozastaviť, prestaňme šortovať, možno sa pozrieme na nejaké long pozície, alebo práve naopak pri týchto daných leveloch, aha, sme odmietaní, celkovo s tým súhlasí ADX a ostatné indikátory, podľa ktorých tradujete, tak využijem túto danú príležitosť, keďže sme na rezistencii. Pri týchto daných leveloch, keď sme už blízko supportu, hej, dávajte si bacha aj s tými shortami a hlavne teda čím viac bude takto cena zastavená, lebo my môžeme sa spomaliť tak, ako sme sa spomalili na tej 19 tisícke, takisto aj na 18 tisíc mali sme spomalenie, ten chart prakticky sa príliš veľmi nepohol, nejakým smerom prišiel, prišla blízko 20 a bolo odmietnutie, čiže teraz sme dosť vzdialení od 20 jednotky a je to prvá rezistenčná hodnota na 45 minútovke, ktorú bude Bitcoin testovať. Ak by to bolo práve teraz počas natáčania videa, 17 470 dolárov. Čiže skôr očakávam spomalenie a uvidíme, že aké prídu dáta CPI a že či tu príde ďalší continuation dump, alebo budeme mať nejaký šialný pump a recovery. Dobre, na čo som čo, o čom som chcel rozprávať, že dnes bol zase ten deň, ako bol pred, ako bol v pondelok, kedy som na to upozorňoval, že market je negatívny, Bitcoin vyzerá tak ako vyzerá skôr negatívnejšie než pozitívnejšie. Správy sme tu nemali na tom danom markete. A potom som upozorňoval na jednu skutočnosť, ktorá zatiaľ je veľmi zlá, čo sa týka Bitcoinu, a to bola tá čiastočná inverzná korelácia voči dolárovým indexu. A ak sa pozrieme na dolárový index, tak dolárový index proste robí Úplne niečo také, čo nerobil už prakticky od minulého týždňa. Čiže zažíva recovery, prakticky hitol presne tie dané, skoro, skoro presne tie dané targety, o ktorých sme rozprávali. Začína stúpať, prekonáva alebo teda sa dostáva na tú hodnotu rezistencie, ako si tu môžete všimnúť, keďže je tu dosť tak viditeľná. Čiže dokázal sa potiahnuť smerom hore. A prečo rozprávam o čiastočnej recovery? Ja som to rozprával na včerajšom alebo pondelňajšom live streame, že. Že pre Bitcoin je tu obrovský problém, ďalší obrovský problém, skrz toho, že má len čiastočnú inverziu na dolar. Úplne najideálnejšie by bolo, ak by nemal eh, naviazanosť eh, alebo inverznú koreláciu, eh, ak by nemal inverznú koreláciu žiadnu na dolárový, eh, dolár ako taký a išiel si proste, eh, ako sa hovorí, svojim vlastným bohom. Eh, a to zatiaľ teda nemáme. Čiže, čo máme na Bitcoine? Dolárový index klesa, Bitcoin klesa. Dolárový index stúpa, Bitcoin klesá. Čiže mám taký pocit, že bol určite mu dopomohol aj práve dolárový index k tomu, že ho zostrelil práve z tejto danej hodnoty. Keď si všimnete môj kurzor, teraz som na Bitcoine na hodnote 18 384 dolárov a 49 centov. Kedy to bolo? Bolo to o 7 ráno. Pozrite sa tu na napravo, kde to teraz nevidíte, určite pre moju tvár. Ja sa nevidím, že som tam, ale viem, že som tam. Čiže o 7 hodine Pozrite sa na uh, dolárový index. On trošička vyklesal následne uh, o... 8.30, o 9.15, aj ono to nie je úplne e, presné, o 9.15 e, prerazil Bitcoin tú svoju rezistenciu a to vďaka tomu, že e, dolárový index začal šľapať smerom hore. On na tom malom timeframe, e, ako si môžete všimnúť, tak má tu aj nejaký taký vytvorený, alebo teda mal tu vytvorený nejaký taký menší support. Začal šľapať smerom hore, prelomil 21 a Bitcoin is going to the, to the doom. Čiže práve dnes si nemyslím, že to boli, lebo viaceré články popisovali, že e, Binance asi nekúpi, alebo teda nepomôže FTX, alebo nespraví akvizíciu s FTX a že to je tá správa, ktorá dodatočne ponorila market. Myslím si, že je to práve toto, keďže zase tu máme tú čiastočnú inverznú koreláciu s dolárovým indexom. Neviem, že či vôbec niekto o tom rozprával. Viem, že Hej, po niekoľkých týždňoch od e, inverznej korelácie ľudia začali rozprávať o inverznej korelácie s dolárom, začali sledovať viac dolár, ale teraz máme jednoznačnú čiastočnú koreláciu, kedy musíme hľadať tie hodnoty odrazu a čo sa týka tých rezistencií, no zatiaľ teda tie rezistencie a vyklesávanie dolárový indexu minimálne tento daný týždeň príliš veľmi Bitcoinu nepomáhajú, čo je dosť problematické, keďže hej, volíme mať plnú inverziu, e, inverznú koreláciu než čiastočnú, lebo tá čiastočná bude potápať Bitcoin stále nižšie a nižšie. Dobre, už keď sme načali tam toho daného pána, úplne bude to tá istá vec, hej, bude to stále to isté dokola proste, pokiaľ Bitcoin je pod hodnotou 21 a 30, tak proste ani nerozmýšľať nad nejakým longom, teraz dolárový index, pokiaľ je na 21 a 30, tak proste to nie je negatívne, aj keď, hej, vyzerá to tu dosť na prd, keďže on spadol z tej hodnoty 113 bodov, ale keď sa po pozrieme na to z toho dlhodobejšieho hľadiska, prepneme sa na akcie, pozrieme sa na a dolárový index, čiže ten dolárový index proste on si ide v jednom krásnom kanáli ktorý tu máme zobrazený už dlhodobo čo som včera spomínal, na akých hodnotách som, na aké hodnoty som vás upozorňoval 12 hodinovka, 200 na jeden nejaký chlp, to presne sa odrazil práve pri týchto daných hodnotách, následne spomínal som aj rezistenciu na dolárovom indexe a tá rezistencia stále platí tá rezistencia už zatiaľ teraz minimálne tento týždeň nie je až taká veľmi dôležitá pre Bitcoin ako tie seprtové hodnoty. Lebo seprtové hodnoty na dolárovom indexe spôsobujú to, že keď príde odrazenie od seprtovej hodnoty, môžete si všimnúť, čo sa stalo práve dneska. Proste Bitcoin zdampoval z tej 18 500, vytvoril si nové low na 16 660 dolárov. Čiže dosť veľký problém je práve to, keď sa začína odrážať dolárový index. A to zatiaľ je vo vyklesávanom trende, aj keď je to teda flag, ale pozrite sa na to hej, nefungujú e-mailka, áno, ne, určite nefungujú e-mailka, včera upozrenie dneska brutálne odrazenie, ja som na to upozorňoval aj ľudí, čo tradujú možno tradičný market že toto by som obchodoval, keďže ja ho neobchodujem a rezistencie sú na 110,942 až tá hodnota 101,344 čiže toto sú hodnoty Zatiaľ je to, hej, sme stále vo vyklesávanom trende, čo je OK. E, tie hodnoty máme, hej, tie brutálne prúserové hodnoty pre, e, pre, tradičný market a takisto aj pre Bitcoin sú dosť jasné a sú dosť javné. Viete čo, že by som to asi aj posúval takto? Á, nie, takto, hej. Toto bude, tak, toto je úplne jedno, hej. Proste 113,5, 113,6 je masaker level, ktorý, od, ktorý keď bude prejázený, dolárový index následne by sa mal teda pohnať na tie hodnoty 120 bodov a to bude, hej, Bitcoin je teraz na 16 tisícké. No viete si predstaviť, čo by to asi robilo s Bitcoinom. Ehm, na aké hodnoty by ho e, pustilo. Čiže toľko k tomu. E, pozrieme sa ešte na jedného <coughs> pána, ktorý <coughs> bude ovplyvnený skôr teda zajtrajškom tými CPI-kami. Ú, S&P 500 vyklesáva takisto. Čo sa ríka S&P 500 marketu? No, vyzerá to zle. Vyzerá to zatiaľ teda veľmi zle. Obrovská negatívna sviečka na dolarovom indexe. Um, indikátory sú ešte OK, ako, tako, ako tak. Stochastik RSI ko negatívne, ale ADX neutrálne, lebo je plne vo vyklesávaní, ale je na tých ultimátnych dnách, kedy sa to začína točiť smerom hore, ako následne ostane takýto setup. Um, dolárový, uh, pardon, SAP 500 Market ako náhle prerazí tú hodnotu a na to som upozňoval už dávnejšie ako náhle pre, tú hodnotu 3733 bodov, čo je 30 na daily. Môžeme sa tešiť na to, že si nájdeme nové low. To nové low by malo byť nižšie než tá hodnota 3500 bodov a tých 3500 bodov je už celé zle, ak na weekly si to začne vytvárať nové low, lebo potom tam je ten support až na hodnotách niečo. Okolo tých línií je ešte jedna mini, uh, mini uh, zóna, na dolárovom indexe, ktorú by som si všímal na S&P 500 markete 3500 bodov, no a 3200, 3300 bodov. Hej. čiže tu na to takisto môže byť sešup smerom dole. Hej. tento chart zase má jednu obrovskú podobnosť. Ty, čo tradujete na S&P 500 market, 21 rezistencia na weekly, support ani nie táto 200 e ale skôr niečo medzi, alebo túto spodnú danú hodnotu 3627. Dobre. Toto by bola analýzka, čo sa týka Bitcoinu. A čo sa týka S&P 500 market, ako som hovoril, máme tu čiastočnú inverznú koreláciu. E, treba sledovať dolarový index, ako sa mu darí a ako sa mu nedarí. Bitcoin si hitol ten svoj support. Nemôžeme rozprávať o tom, že Bitcoin je zatiaľ teda pozitívny, lebo asi ťažko hej, sa dá o tom niečo také povedať. E, mohli sme byť čiastočne pozitívni, že sme držali tú hodnotu 18 tisícky. Tá bola prelomená bude slúžiť ako, uh, mala by teda slúžiť ako uh, veľká rezistencia, keďže bol to obrovský support. Um, zatiaľ teda stále negativita na markete, aj keď, hej, aj keď dajú sa očakávať nejaké bouncy smerom hore a tie cpi -ka som vysvetlil, hej, na, na, Tie by nám mali ukázať cestu. ak ostane market neutrálny, ak prídu také tie neutrálnejšie správy, ako som hovoril, môže to byť viac bearish, ale vtedy Fed Hej. Potom to všetko a všetko bude závisieť od nálady a od žargónu práve Pavela, čo povedia v minic, na čo sa oni vlastne pripravujú. Či niekto ne, pustí nejakú kačicu. Čiže uvidíme stále, hej, musíme sa pozerať na to, že ako, aká je situácia v makrosprávach. Teraz poslednú dobu nedával som nič iné, len okolo FTX, lebo proste je tam, hej, panika, stres, všetko tu horí vďaka tomuto, uh, vďaka tom, v tej, tomu, v nášmu Crypto Lehman Brothers, ale proste stále ešte tie najväčšie ovplyvnenia budú prichádzať práve mimo krypta, uh, čiže stále to treba sledovať. A ja budem následne dodatočne o tom rozprávať, či už ohľadom CPI, -ok, alebo ohľadom uh, da, čo sa týka Ameriky. Dobre, toto by bolo video na dnes a čaute. Shortujete <coughs> FTT? Ja nie. FTT pôjde teraz Luna. E, keď nedostanú bailout, tak určite áno. E, tam sú skôr, by som povedal, že sú väčšie problémy s, s tým, že ako tam čarovali. Každý sa divil, ja som akože sa takisto čudoval, že ty vole, akože Alameda a FTX rozhadzujú peniaze. To isté ináč robila aj Crypto.com, hej, že proste hádzali také sumy na také partnerstvo, ani nie že partnerstva, len na to, aby sa ukázali, e, čiže Podobnú story mala, mala Crypto.com, čiže dúfame, že teda nič tam... Ale to je presne to, hej, to je presne to aj okolo tých uh... ja, mám, ja mám BNBčko, Huobi, uh, BitToken, ten, uh, čo sme vtedy riešili, tradovali, som vám aj vtedy rozprával. Dostaneme ten nie airdrop, ale dostaneme tie tokeny z toho nákupu, z presailu, rovno ich treba dumpnúť, ja som ich dumpol, viacerí ich držali, nakoniec ste povedali, že mali ste predať. Čiže ja mám BNB, Huobi token a to je všetko. BNB, Huobi, hej. Max tokeny nemám, Gate, ani neviem, či majú, a asi majú. Kuchoň 6 takisto nemám, lebo proste tam... Nechodím, lebo ma nastrali akože nič sa tam nestalo len proste nefunguje to tam ako by to malo fungovať aspoň teda z mojej strany. Po CPI sa ukáže ako je na tom FTX a neviem či eh, hoď akým spôsobom proste nepomôže FTX jedine nič. Hej. Nie že nič, ale taký hit akože z takého hitu ale HNT nie je burza. Čiže Ivo, len som riešil krypto uh, centralizované krypto burzy, ktoré majú svoj vlastný token. Alebo niečo centralizovaná, nejaká centralizovaná spoločnosť, ktorá má svoj vlastný token. Tak z tých vlastním iba BNB a Huobi. A to je skrz toho, že aj ten Huobi sa mi oplatí skrz fíčok. A zabudol som. Ja, a hej, to je to, že pri e, kryptoprojektoch nie je príliš veľmi dobré, ak je známy, populárny, veľmi silná nejaká osoba. Ak tá osoba niečo zatrepe, čo nemala zatrepať, alebo odíde z burzy alebo z toho daného tokenu, tak ten token dumpne. A to isté aj, aj krypto burzy. Hej. Ak majú nejaký token a burza spraví nejaký prúser, token is going to zero. Ak spraví... Um, burza niečo pozitívne alebo ten vlastník niečo pozitívne token is going to the moon hej. čiže tam je to dosť veľké ovplyvnenie a preto proste keď nakupujete tie dané tokeny, nikdy nemôžete mať príliš veľkú expozíciu v centralizovanú spoločnosť lebo vy nikdy neviete čo oni robia hej. pozrite sa na FTX Nie pred týždňom pred dvoma, málo kto rozprával o tom, že niečo mám taký pocit, že Bitboy sa obul čo som dosť prekvapený, BitBoy sa obul do Sizio. A vtedy to nejak sa narušilo a teraz celé, ani neviem, ako sa to spustilo. Hej, ja to príliš veľmi nesledujem, také tie spravy, sledujem skôr graf. Dobre, pozrieme sa na zopár coinov, čo tu mám, kýfras. A TradingView má Binance burzu? Nerozumiem. Martin, ešte raz. Neviem ti povedať, že prečo máš Solanu za, na TradingView za 13 a na Binance má za 10. Dobre, ideme na graf, lebo aj tak ideme na graf. Dobre, čiže tu na už iba čeknem. Sice analýzu na Bitcoin som spravil, pozriem, uh, Erik, vidím, že píšeš, pozri, pozrie sa nám na ITER, jasné, pozriem sa na ITER, 13,59. A skúsime so USDT na... A toto je na Binance, čiže to je jedno, dajme tomu, že na Bybite By je 10,5. Čiže ty pozeráš na Trading View, ale na Trading View máš Binance burzu, uh, Bybit burzu, a na Binance máš 13. Neviem, že, neviem že čo je taký spread. Vyskúšame ešte pozrieť. Uh, Sol USDT na OKX 11. Každá burza má úplne nejaké iné čísla. Uh, dobre, pozrieme sa na to úplne jednoduchšie. Uh, Solana, kde si? Tu si ešte 16. A síce neviem, že či oni budú mať taký live chart. ale vyskúšame to. Vyskúšame to. Keby som vedel, že ešte ak sa to robí. Už som tu dlho nebol markets. Vedúci. Jo. Aha, takže dať čo sa tam deje. 13,7 je reálna cena. Čiže možno len... Uh, taký mám Solanu na bajbite za 10. Niečo sa tam deje. Ale zase, hej, na Huobi ako ste si, hej, toto je Huobi, 11. Uh, Solana USD. Bybit je des, o, o dolár nižšie. Ty kokos, akože to je. Bu, niečo sa proste, niečo sa niekde pokakalo. Uh, 10,7. Čiže práve Binance má to, podľa mňa, zle. A nie, tu sú zase dáta uh, 13,6. No dobre, vyskúšame, vyskúšame vyskúšame to takto. Čiže dáme si tu na uh, nie Solana, ale dáme si povedzte daj, aký token dáme si ktorý token išiel ešte do ryty. Dobre, dáme si tu Ether And Ether, nešiel do RITI, ale <laughs> Ether na Binance a tu nás dáme ETH USD na Bybite, Aké rozdiely sú 45 minútovka 45 minútovka nie tu je weekly, 45 minút, 40 minút, čiže tu na je to OK. Čiže niečo sa niekde deje, buď má problém Aptos, dobre, čiže Aptos, apt, usd, bybit, apt, usd, Binance. Nie, tu je spread dobrý. Čiže niečo sa niekde posralo. Hej buď na Binance, alebo nie, tu je 13, 13, 13, 13, 13, 13, ale tu na iBybit ukazuje 13. Čiže to bude, počkať, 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 ja to skúsim ešte takto pozrieť, Dáme head vedúci. No. Solana je 9,90. Práve teraz. Uh, perpetual swap. Čiže dáme si tu sol. Keby mi to išlo. Rýchlo. Sol. Solana. Na, na voči páru USDT je 9,8 uh, voči spote, alebo teda keď chcete obchodovať spot, čiže Solana USD, čiže voči doláru, je skoro 12 dolárov a Perpetual Swap je 10,6. <laughs> tak to som ešte nevidel ani, ale OK. Nie, asi, asi proste uh, brutálne vydampovanie celého marketu, alebo teda všetci to dampujú a preto to práve so spot marketom robí divý. Pozriem sa ešte na spread, a ten spread tam bude podľa mňa katastrofický. Ten spread tam bude katastrofický. Nie, nie. Uú. O je, hej, je, je. Čiže uh, teraz je Solana na hodnote, akože skáče, ale dajme tomu, že na 10,1. 10, a te, keď otvoríte pozíciu, tak si okamžite v mínuse skres toho, že tá cena, marketová cena, je na hodnote 10,37, čiže je tam obrovský odskok. Akože nie je to dolár, ale proste je tam obrovský odskok. Čiže ak chcete longovať, vstúpite do longu, s fleku ste v pluse, len to, to je celé zle takto tradovať. A s fleku ste v pluse, A ak pôjdete do shortu, tak ste s fleku v brutálnom minus, alebo teda v brutálnom, ja vám to už odmerám, um, ste v 2, tak v brutálnom strate, hej? Keďže je to 2,7% rozdiel. Čiže tí všetci, čo máte Bybit, hej, ste na počítači, choďte na Bybit a čeknite si to práve teraz na Solane, že o čom vlastne rozprávam. Je tam taká čiarka oranžová, alebo teda ako si ju nastavíte, taká čiarka oranžová od, od ceny, hej? Čiže keď si všetky indikátory povypínate, po tak tam uvidíte tú čiarku a to je práve ten taký spread rozdiel. Nevidíme čar, pane. Viem, že nevidíte čar, lebo som na bajbite. A to nem ukazujem. Ež maria, normálne. Dobre, počkať. Počkať, počkať. Čiže toto je tu. Ja spravím takto. Bum. nech sa páči. A toto si tu na všetko vypnem, čo sa mi nechce. Zase to budem potom zapínať. Ak... No. Dobre, čiže dúfam, že to teraz stihnem a spravím si screenshot. A bum, bum. Aj, čiže po tú danú líniu, to je zatiaľ teda šup. Super. A teraz sa mi to celé pohlo. Čiže takto. A šup. Solana. Dobre. Čiže o čom som rozprával, áno, chcem to jasné, že to chcem uložiť. No, o čom som rozprával je tu na tak, toto tu, toto tu. Čiže keď náhodou, keď náhodou, Ježišmaria. sekundu, ešte musím sa takto prepnúť. No, dobre. Bum, Búm. Mm, boom. a neotvoril mi tú fotku. No zjedol by si, vydržte. Však jasné, že chcem otvoriť tú fotku. No, super. bum, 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 bum. Tu násme, Toto tu na, hej. Čiže, ako si môžete všimnúť, povypínal som si... Um, supertrendy trendy všetko. Toto si všímajte na grafe. Ako náhle to nejde takto. Ono to po väčšine, ako si môžete všimnúť, stále je v sviečke alebo na sviečke v smere. Čiže hej, po sa to točí okolo sviečky. E, najideľnejšie by to malo byť takto, ako je tu na hej. hej. Čiže takto by mala istá línia. Ako náhle otvoríte a vidíte, že tu bol šialený pohyb. Ako náhle otvoríte tú na pozíciu by ste otvorili e, tu na pozíciu do šortu. Z Fleku ste 2,3% krát vaša páka v mínuse. Čiže ak by ste fungovali na desiatke páke. Pri otvorení pozície by ste boli z Fleku na 23%. Čiže vy keby ste si nastavili 25% páku, e, e, hej, že by to bolo práve tu na, na tejto danej hodnote. Gra síce nevidíte. Ah, jak to uh, Dobre, Hej, prečo je to taký ten výdrb? Uh, to je na každej jednej burze a hlavne teda keď je takýto šialený pohyb alebo keď nejaká riť token je pridaná a nemá ešte volum, že proste tam behajú strašne veľké uh, objednávky, snažia sa proste rozmanipulovať ten daný market na tej konkrétnej burze, uh, tak uh, tu nás si treba dávať bacha skrz toho, že uh, keby ste vošli do pozície tak vy keď vôjdete do pozície, tak máte uzatvárať na, na index price alebo na marked price. Čiže toto je index price, to je, toto je index price a toto tu je market price. Hej, čiže toto je marknutá cena a indexová cena. Indexová cena s marketovou cenou tam je nejaký spred. Hej, po väčšine je to skoro jednak jedné, nejaký plus, mínus, nejaké trápne percento, čo po väčšine nemusíte ani riešiť. Hej, je to pol percenta zvyčajne, alebo necelé jedno, nie, ani nie jedno percento, ale 0,1, 0,2, kedy ako. Čiže tu na, vy by ste vošli do pozície tu na prídom spodku, následne by ste si dali 25% stopku, čo by bolo trošička vyššie, než je práve táto daná línia. Maria tu mám aj tak, kde viem kresliť, lebo má porazí z toho. A jak tu sa kresli? Toto? Super. Mm, OK, ešte farbu zmeniť. Jak zmením farbu? Mm. No, dobre, bude to čierne. Nechcem, že by to bolo do frasa. Jak zmením farbu? Viela? Hej. Hú. no, dobre. Čiže vstúpite do pozície tu uh, stopku si dáte dva, dajme tomu, že až 25%. dajme tomu, že si dáte 25% stopku. Tu na máte nastavenú stopku. Hej. My sme zatiaľ iba tu na. Čiže vy by ste re, teoreticky mali byť niečo v strate zhruba nejakých 5%. Až na to, a, krát páka, hej, až na to, že ste v strate už 23%, a keď máte, že chcem zatvoriť pozíciu na marked price, tak to znamená, že ono vám zavrie pozíciu, až keď táto línia dojde na 25%. -ku kde vzniká obrovský problém, je práve tu, na keď to dokážem nejako za, zakresliť normálnou čiarou, poprosím. Dobre, serem na to. Um, problém je to, že táto, táto sviečka idor. Dobre, toto dám tu na trošička nabok. Problém je, že vy budete mať stopku tu na nastavenú Mark Price, čiže táto sviečka sa posunie na vašu líniu. A budete vyhodení z tradu. Ak je tam stále takýto veľký spread, tak e, táto línia bude s, takisto ísť smerom hore s touto zelenou líniou. Čiže vy budete mať zatváraná pozícia, bude nieč, niekde niečo okolo hodnoty tuna a to sa môže raz, dva stať, že budete zlikvidovaní a nebudete chápať, že kvôli čomu bude, ste boli zlikvidovaní, keď sme ani nedošli na tú danú stopku, ktorú som si nastavil. Čiže to je presne ten problém s tradingom pri telefónom, lebo toto tam nevidno na grafe. Alebo teda aspoň možno ja to mám blbo nastavené, ale nevidím tam toto. A ja som sa už raz popálil, kedy som neviem, či Aptos, alebo Vú, alebo nejakú Somarinu som proste tradoval cez telefón, lebo som videl, že tam je celkovo dobrý vstup. Vstúpil som do pozície, ani som nestihol sa rozhľadnúť na grafe a už som bol vonku a to pritom ten koň sa skoro vôbec nepohol, spravil len jeden tik a ja som bol v mínuse, mal som nastavenú stopku na 10% a zrazu som zistil, že 30% mojich peňazí je proste fuč z tej, z tej konkrétnej hodnoty, za ktorú som tradoval. A som sa divil, že kde mi zmizlo 30% tých peňazí, keď tam malo zmiznúť len nejakých 10, maximálne 12%. Tu na napríklad, hej, takto vzdialené, no toto, idem mám toto zmerať, ale to bolo, to muselo byť brutál. Čiže ja vám to zmerám, ešte sa len čeknem, že či sa teda toto, dobre. No, teraz je už spread normálne sa dostal na hodnoty. Čiže toto konkrétne, čo som ukazoval, bolo rozdiel 5,5%. Čiže to znamená, že keby ste otvorili long z e, Fleku ste v pluse 5,5%. Alebo teda krát páka 55%. Otázne je, že nikdy som to neskúšal, alebo nikdy som to nestihol takto vyskúšať. E, že keď zatvoríte, takže či vám to zatvorí s 55% plusom, Neviem, neskúšal som to, ale viem, že zo stratou vás na 100% vyhodí s tou vyššou sumou, než, s, tou, s, tou, vyššou hodnotou, než by mala byť tá reálna hodnota. To si myslel vážne s tým USD voči USD? No dobre, počkať, ja si toto tu vypnem. Bumba, nech sa páči, Solana is going to zero. Uh, dvojka, tu na. Je yeah, minienky, počkaj, dobre, Marek, áno, pozrieme to, určite to pozriem, určite si nechávam ten koment, ale na Erika som zabudol, pána Beka. Vieš mi narýchlo pozrieť situáciu ohľadom itru e celé v prípade momentu očakávania. Dobre, už sa môžeme prepnúť aj takto, keďže uh, kamera, kamera is going to zero. Čiže dobre, dúfam, že som sa prepol dobre. Uh, ideme na Eater najprv, keďže som zaregistroval ten ITER a totálne som ho neriešil. Dobre, ITER targety. ITER targety boli všetky porušené, alebo tá, tá sprtová zóna sme pod sprtovou hodnotou, čiže ITER prerazil tu 1218. Následne jeho rezistencia je práve táto daná spodná línia a zatiaľ teda dneska odmietaný na 12 žiňové svečke práve na tejto danej línii 1212 dolárov. Tá vrchná hodnota, na tú vrchnú hodnotu ti ešte lepšie, ale support teraz, keby začne pumpa, eh, rezistencia by mala byť medzi hodnotami 1426 dolárov až tá hodnota 1463 dolárov. Zatiaľ teda, keby prišla nejaká pumpa. Tu, na túto zónu sa ti pozriem, hej. Um, čo sa týka toho, že čo ty chceš vidieť, ešte si ťa vrátim trošička. Vstupná, vstup na... Vstup... Vstup mám na... Vstup na it máme na hodnote 1187, kde vidíš cieľa a kde vidíš jasné otačenie na tom, v tom horšom prípade. Uh, Erik, ale čo máte? Long? Či máte short? Daj mi vedieť, či máte long alebo short. Nie, nie, ja si spomeniem na veci, hlavne teda keď už ich raz poviem, len ja sa dosť často zamotám. Čiže daj mi len vedieť narýchlo, že long alebo short. Short, oh, bože. Um, So shortami je teraz to problém, že Bitcoin stále bude ovplyvňovať market. Bitcoin um, zatiaľ hitol tie svoje hodnoty, ktoré chcel hitnúť a to isté môžeš implementovať aj pri E3. 1180... 1100... kde to je? 1180 niečo. Dobre, dajme 1188. Tá stopka je vysoko. Mal by si byť nad 21, aspoň trošička nad 21, čiže 1222 dolárov, aspoň trošička. Po prípade úplne, že dajme tomu, že na nejaký ten chlb presne. A zatiaľ teda je to tu vo vyklasání. To isté, čo pri, pri Bitcoine na 45 minútok je, pokiaľ nie sme nad hodnotou 20 jednotky, malo by to byť celkovo v pohode. Ale keď sa pozrieš na ITre, tak ten ITR sa strepal takisto strašne brutálne dole. To neznamená, že, oni, že ten market sa nemôže posunúť ešte oveľa nižšie. Všetko to mám taký pocit, že skôr závisí od Bitcoinu. A Bitcoin závisí od toho, že ako sa teraz darí dolarovým indexu a hlavne, aké dáta prídu okolo CPI. -ka. Plus aj do toho tá negatívna na situáciu, ale tu by som už príliš veľmi neriešil, čo sa týka FTX, keďže FTX nemalo príliš veľa bitcoinov, tam si myslím, že to je skôr taká panika. E, obyčajný, nechcem povedať, že obyčajných ľudí, že sú hlúpučky alebo niečo také, ale sú to skôr takí ľudia, ktorí riešia to, čo niekto niekde napísal a podľa toho reagujú na ten daný market. Spravilo sa veľké humbuk a proste tá situácia by mala mať najmenší dopad na market, keď sa pozrieme na CPI a e, dolárový index, tie by mali mať oveľa väčší dopad než nejaký pád FTX. Lebo FTX nebola ani druhou najväčšou burzou, lebo druhou najväčšou burzou je, mám taký pocit, že buď Coinbase alebo Huobi. Aj keď bola obrovská, hej, že tam o tie miesta... Hej. Čiže toľko k tomu. Dobre, Čiže pokiaľ sme na tých hodnotách, alebo teda nad tou hodnotou, pod tou hodnotou 1222 dolárov, tak by si mal byť v pohode. Targety, vidíš, že sa ti tu tvorí nejaké to dno, 1, 2, 3, 4, 5 sviečka, 6 sviečka odmietnutý práve od hodnoty 1151 dolárov, čiže ešte to, na to môžeme čeknúť tu na. Pokiaľ Bitcoin bude odmietaný práve na týchto daných líniách, hej, a tu krásne si môže všimnúť, že uh, proste na 5 minútovke odmietanie od, pe, od 50-ky, Čiže zatiaľ teda krása, Bitcoin by mohol teoreticky pomôcť ITRU e na, k ďalšiemu vyklasávaniu. Čo sa týka ITRU, e vieš čo, čo sa týka ITRU, e asi by som bol v pohodičke úplne vonku na hodnote 1205. Aj zbytočne, akože tu je trošička to nevyzerá úplne extrémne zle. Alebo táto sviečka ešte neukončila o 2 minútky, 10 minút. Táto sviečka by mala ukončiť negatívne. Ďalšia sviečka, ak nepríde pump okamžitý smerom, ale že okamžitý smerom hore, tak by to malo byť v pohode. Ako náhle prekonáme túto danú líniu 155, tu násí, podľa toho, že na akej páke si, ale ako náhle budeme hitovať tie dané hodnoty tých 105, 150, 150, Posúval by som si stopku do plusu, hej, aspoň do nejakého trápneho plusu, aby si neskončil v zbytočnom minúse, keďže hej, proste sú tu nejaké tie odrazy, keď si všimneš na 5 minútovka, aj keď je to 5 minútovka, ale môžu tu prísť odrazy práve pri týchto daných leveloch 105, 100, 1150. Zatiaľ teda skôr reaguje negatívne na to vyklasávanie uh, Bitcoinu. Ale zatiaľ krása. Hej, zatiaľ. Akože, jak som povedal pred chvíľkou, na, na, tej, na tej hodnote IMA na 45 minútov, keď je to jednoznačná hodnota rezistencie 1222, ale skôr by som to riešil takže by som si zabezpečil oveľa menšiu stopku, ak by náhodou prišla pumpa, lebo toto je ten najväčší problém, čo sa týka toho, že môže prísť nejaký odraz. Hej na Bitcoine. Lebo z flajku na to zreaguje pozitívne kompletne každý jeden coin na markete. Čiže stopka 1207. Čo sa týka targetov, čo sa týka targetov na Ujový Ether, Ujo Ether, toto je, tu to Bitcoin. Um, pú, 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 pú. Tisícka, 980, 985 dolárov až tá hodnota tisícky, čiže niečo až k týmto, a tu dám zase takú mega hrubú líniu, e, takto by som sa na to pozeral, hej. Ale to sú také, že skôr by som to išiel na tisícku, skôr taký psychologickejší, psychologickejšia hodnota, ale keď chceme nejaké body hľadať, tak je to niečo okolo tej tisícky až tých 950 dolárov a potom 750. -tka. 750 -tka by mala byť relatívnejšia, čo sa týka i To na nejakom leveli bolo. Dobre, toto si tu podstraňujem, lebo to tu už celé. Spaj nechutné objemy. Fuj. Nechutne objemy fuj Ty kokos. Volím 1,2 bilióna. Ja nemôžem si zamkať ani. Ešte ma tu zbanujú. Novelou, nech sa páči. Uoh. Komu to ideme písať? našli sme si svoje nové dno na 16 250 dolárov. A presne toto, hej. Pozrite tu teraz. Čiže to je to, na čo fakt, že upozorňujem. Proste sme na supporte. Uh, ten support ukáže sa, že či je silný alebo nie je silný. Hej. To, že zažívame reakciu, zatiaľ teda bounce, úplne normálna vec, Úplne vôbec by som sa nečudoval, keby sme vyklesali na ešte 16 tisícku a potom pump na 16 600, po prípade 16 800 a následne ďalší dump smerom dole. Hej, ešte raz, že to ste 16 tisícky, čiže Bitcoin sa strepal dosť veľa. Bitcoin sa strepal hlavne aj skrz toho, že proste obrovské stresy, obrovská panika okolo FTX čo by nemal byť, ale ako som hovoril hej, ľudia proste nie príliš veľmi rozlišujú správy, lebo to, že keď sme tu mali, alebo teda tá inverzná korelácia tu bola dosť dlho čiže to ľudia už prestalo to byť zaujímavé pre články a média čiže oni potrebujú zaujať hodzákov s prostosťou a najlepšia prostosť je aj um, nie, uh, tu na ináč um, Marek och Ty kokos, akože daily vyzerá škaredo. Um, nie, je to, nie je to katastrofa, hej. Nie je to, nie je to Luna. Zase prišli nejaké správy uh, okolo USDTčka, hej, že zase sa na to začnú pozerať a proste nemajú tam taký kolaterál. To je jedno, že tam nemajú až taký kolaterál. Čo sa týka Luny, tam proste padol ten celý domček z karát, na ktorom bola Luna postavená a tá Luna nebola postavená na príliš dobrom, silnom domčeku. Kdežto to Tether? Uh, oni majú predsa len nejaké zásoby síce spravili aj nejaký ab, uh, audit, ten audit bol taký aký bol lebo bar za ňom teda nehovorili ale toto nie je, neprestavuje to nejaký obrovský problém, hej, keď si všimneš dva, uh, 9. mája 2022 uh, sme uh, dumpli čo to je za burza? No, dobre, na Coinbase. Na 0,94 a spamätali sme sa raz, dva. Čiže toto vidí, že ono to je normálnejšie. Uh, USD, USD, nemáme tu nejakú inú, niečo hot, čo iné? No, tu tiež história, ak svinia je. Hmm. Čo to je, toto Binance? Je aj Binance US. Kraken by mohol byť väčší. Kraken. Hej, no vidíš, proste ono to je, toto to, to, to je normálne, čo sa deje. Tu netreba mať zatiaľ stresy, vôbec. Hej, fakt, že čo sa týka tohto stablecoinu, je to hej, ten dpeg tam ešte nenastal. Hej. Preto zatiaľ aj, aj USDC určite bude mať USDC on tiež nebude svetý, hej, takisto to nebude vyzerať USDC, uh, USD USD, uh, takisto to nebude vyzerať proste, že to the moon hej, čiže ale to sú, to sú úplne iné stablecoiny ako Luna, Luna bol algoritmický stablecoin toto je, alebo teda by mal byť stablecoin ako stablecoin hej, čiže uh, Marek, asi toľko Marek. Ada alebo RND. lebo budem po, Aj chcem prejsť aj nejaké iné veci. Vieš, že najlepšie je to tak, že pozriem jeden coin a nie milión koinov, ale OK. Um... Tak Cardano, hej to čo stále, proste to sme aj tradovali, 200, prepad cez 20 jednotku a nech sa páči, môžeme sa ísť pozrieť na kardáne, na hodnoty 0,26 až 0,17. Čiže tu, tu, sú targe, tu sú targety pre kardánu akože ter, teraz sme na nejakom, teraz sme na seporte, ale ak chceš nejaké tie ultimátky, alebo teda hej, nejaké také nižšie hodnoty 0,25 až 0,17 RNDR to normálne znie, ináč ten token čistý KLDR KLDR, čistý Brf. a tu nie je ani veľká história, čiže ani, ani akože celá zle ten token. Svoje nové low nov, si začne vytvárať na 0,3 a vyzerá to tak, že by to mohol aj celkovo hitnúť. A strata 20 jednotky, toto ti bude určovať hodnotu rezistencie 0,54, ale katastrofa, hej, čo sa tu udialo, hej, že prepad cest, cestu tu dané 200, takisto aj 20 jednotky, čiže na daily to vyzerá brutal, bearish, na 12 dní, okay, ešte horšie ale support bude práve na 0,38 až 0,4 a 0,3. Dave to fakt no tak super preto, preto sú červení uh... Tome, BTC shorty sú mega up na 4 hodinovke na 90 RSI. Uh, super správa. Super správa, čiže príde squeeze. Alebo teda môže prísť squeeze. Ale hej, uvidíme, že či sa toho chopia. Ináč, čo sa týka tých shortov, uh, short up alebo short down, alebo koľko shortov je nahádzaných, ja to príliš veľmi nesledujem. Ak je brutálny rozdiel medzi shortami a mi vtedy to skôr začínam sledovať, ale príliš veľmi to nesledujem skrz toho, že nedá sa na to spoliahnuť. Hej, tam je ten najväčší problém, že nedá sa na to spoliahnuť. <coughs> No. FTT, FTT, USD, dávaš mu na 1 dolar. No tak na tej 1,7, či ak sme to hovorili, že by mohol celkovo relatívne uh, si to nájsť. A od 1,75, 7,0, možno, hej, uh, aby sme boli konkrétnejší, uh, 1,33 bolo jeho naj, naj, low. A taká tá... Taký ten support, čo neverím, že mu nejaký support bude pomáhať, 1,95. Normálne sa, akože to sa brutálne neoplatí. Na páku, na páku FTX ani len pomyslenie nemôže byť. A na spot, akože aj na spot, Ty kokos, akože keby mal zažiť nejaký taký, že len pus smerom hore, si predstavte, že idete na desiatke páke, dáte pendu, desiatka páka, chytíte ten presný spodok a dajme tomu, že by sa dostal na 25 dolárov. Len jeden week. 7 litro, 7000% profit na desiatke páke ale to, to, hej, to sa nedá. To, to človek by bol zo zostratý už pri tisícke, hej, tie pohyby by tam boli brutálne. To jedine, že ináč, keby, keby prišla tá akvizícia z Binance, čo tam nie je príliš veľmi dôvodná, to lebo načo, keďže Binance si chytilo ďalších zákazníkov, prakticky skoro x blúd veľa ľudí práve prešlo naspäť na Binance, že nešlo, neutekalo na ostatné burzy, tak hej, na čo im bude dobrá FTX, keď to nie je FTX US. Hej. lebo tú, tú doménu mám taký pocit, že kúpili alebo chcú kúpiť FTX US a proste Binance ide o to aby sa dostali do každej jednej krajiny, hlavne teda do Ameriky sice oni majú svoj Binance US ale možno by im pomohla FTX US alebo splňa všetky podmienky alebo teda la všetky podmienky čiže čo ja viem čím treba ešte mať FTX.com nech mi pošlu moje peniaze to je všetko čo oni chcú ktorý rok prekonáme, alebo teda Ondřej Smetana, Úh, riadne, ináč máš populárne meno, alebo teda prezvisko, <kým> by zaujímalo, kedy pôjdeme na Old Time High, no, um, už včera bolo neskoro, ako by niektorí povedali. No, dámy a páni, je 10 hodín, idem spať. Ja chcel otvírať. A akože nelo, FTT by som nelongoval ani za svet. Akože jedine, že by mi Jedine, že kompletne celý tento market by sa otočil a normálne, že by mi rozbil oči na, od, od minutovky do 15 minútovky, že by mi do 45 minútovky, že by mi rozbijali všetky indikátory oči, že proste skús to za pendičku, nech sa páči. Ja asi spadne budem. Um, teraz môže prísť pohode nejaká mega stagnácia. Zase, hej, keď si to pozrieš, že včera <coughs> včera sme zažili o 16. drop do prakticky 8. a potom zdochli na zás na markete do rána. Čiže, hej, teraz akože tie výsledky môžu prísť e, niekedy nad ránom u nás nad ránom. Možno nejaké. kto vie, že kedy spočítajú tie, alebo kedy budú výsledky okolo volieb. Ale tak, ako napísal Niko, Niki Coiny, alebo Moni Kojni na Patreone, proste niekedy je lepšie nerobiť nič. Ešte 4 minúty, vydrž. Dobre, vydržím. Okolo 4. až okolo 4. nášho času budú mať spočítanú túto. Výsledky? Či CPI? -ka? Ja aj áno, zajtra, zajtra, o ktorej? 14.30 to padne. 14.34, 14.27 niečo možno, začnú chodiť výsledky už možno na Twitter. Ale to tam o, o druhej podľa mňa bude reakcia. Čiže e, M42 alebo Maťo, mám taký pocit, že to má byť. E, zajtra o koľkej budú CPI? -ka? O 14.30 nášho času nemá Hamilton na, F, na F1 náhodou reklamu na FTX e, mám taký pocit že áno no FTX má určite nejakú nejakú burzu teraz e, dokonca aj mana no akože fuf všetko to ide to the moon s tými reklamami to mi verí že hitneme 10 tisíc dolárov ehm. Je tam ten predpoklad. Nie je o tom, že či to verím... Ne, neriešim. Hej, môj pohľad je taký, že idem z dňa na deň, keď to tam hitneme, mám tam nákupku. Hej, keď to nehitneme, tak to nehitneme. Hej, tá nákupka je tam dosť dlho, tá nákupka bude zrušená. Či sa niečo zmenilo. No, dobre, zmenilo sa. 22, 24. No, tento level 25 bude ešte taký, že žiadna zmena. Ako náhle sa budeme dostávať na, na tie hodnoty 30 tisícky, tam budú rušené všetky, všetky nákupky tuná, hej. Uh, podľa toho, že kde nájdeme support. Lebo uh, keď, keď začneme, keď v, budeme sa baviť o tom, že dňa, niekedy v živote dosiahneme nejaké all time high, tak proste prerazíme 30 tisícku a ako som hovoril po väčšine, uh, nájdeme si nejaké dno, dajme tomu, že tuná následne príde prieraz, nie taký, hej, pôjdeme pomaličky hore príde prieraz buď o testovanie alebo ešte prerazenie, otestovanie testovanie 200 a následne ďalšie recovery. Čiže tu na to už potom bude nerentabilné mať tam nejaké tie nákupky. Ale zatiaľ teda ostávajú na tých hodnotách. Čo, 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 čo z tých z tých teórie, teórie supercyklu, čo? Ne, nevidím, na čo narážaš uh, on že, čiže... <laughs> nie, nie, nie. Čas spať a nebudem ťahať dve hodinky, uh, dve minútky. Sol dostáva na prdel, sol dostane ešte väčšiu na prdel. Uh, čiže dobre, sola, nička, už hituje všetky tie levely. Ďalšie levely sú 470, alebo teda konkrétne, už keď sme tak na weekly, dáme si logaritmické zobrazenie. Áno, sú tie 4, teraz sú tie dané hodnoty 15, medzi 15 dolármi, čo už bolo hitnuté, a až tá hodnota, head, až tá hodnota 12. A potom, potom to bude 4,5, až 1,2. Čiže na tej 4,5 už mám nákupky. Ešte si dám jednu, alebo teda nie som finančný poradca ani nič také, ale jeden sepor je ešte na hodnote 2,10 a potom ďalšia hodnota je taká celkovo dobrá medzi 1,26 až tým 1 dolárom. Tu je síce 0,85. Či to hitneme, hm, neviem. Či tam proste niekto za mikrofónom, nie za týmto, možno za týmto, e, nalej nejakú tú korunku, e, nejako nepsychiatrický. Ja som celkovo o tom rozprával, nadával som, keď som predával tu na pri týchto daných hodnotách 220, hej, že som proste idiot, lebo to prakticky bolo vstúpaní, ale išiel som si podľa niečoho, podľa strategie a nadával som, ale teraz proste som, hej, chválim sa kamarátom kadikomu, že proste hej, takto to treba robiť, aj keď mne sa to takisto často nestáva, hej, tu zase môžem sa aj chváliť, ale to je takisto, takisto zo so pár mi takto vyšlo. Len prekvapenie bolo, skôr narážam na to, že Solana bola také moje malé baby, ktoré som chytil od faktže nízkych hodnot a, a som ho dokázal predávať to dané baby. Čiže práve preto sa nespolíjam ani na Bitcoin, ani na Solanu, ani na žiadny iný koin. Nie, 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 ja mám ešte, ja, ja mám ešte Solanu, mám ešte Solanu. Čiže um, išlo 55%, 55% alebo 65% môjho portfólia išlo preč. Um, Solany, tak, nie portfólia, ale Solany išlo preč. Čiže ja mám ešte Solanu dokonca aj za 60-70 dolárov. Um, nie, za 50 dolárov, ktorá je nepredaná, ale proste, hej, zobral som si profit, zobral som si zisk a následne... Um, tie peniaze som si nejaké tie ešte odložil na to, aby som nakumuloval solanu a teraz, teraz sa dokúpila pri nejakých týchto hodnotách. Ešte je tam 12. Mám taký pocit, že aj na desiatky niečo mám, ale dnes ešte nastavím po live streame nejaké hodnoty, ktoré som možno niekedy teraz spomínal. BTC si ide na 12. Ty vole! tak my tu o 12 500 rozprávame a ty chceš na 12 dolárov, aby išiel Bitcoin. Však to by si tu ostal den iba ty. Solano, od... Nie, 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 uh, Filip, netreba sa pozerať na to tak, že nejaký coin je dole 95% a za to vystúpi 95% naspäť hore. Uh, alebo že teda pôjde na svoj all-time high. Uh, nie, nie je to dobrá stratégia fakt, že v roku 2017-2018 sa to potvrdilo, proste x kvantum coinov, čo ja viem, čo tam boli za coiny, ježiš, rýchlo si spomeň. bože, čo tam bolo všetko také, akože veľa tam bolo projektov, dajte mi nejaký coin z 2017. Ja. Nio, ale Nio sa asi dostal. Nio bol, ešte čo bolo? Hej, Nio. 2018 eh, takisto padol. Sice on mal recovery, mal recovery, ale takisto padol 97%, ale na svoje all time nedošiel, hej, keďže mu stále chýbalo ešte 29%. K svojim all-time high. Čiže to, že je nejaký coin 95% dole, neznamená, že on sa na budúce dostane na svoje all-time high a prekoná to svoje all-time high. Stellar, no, ten bol, hej, ten bol dlho. Ja som chcel konkrétne jeden coin, ale neviem si za svet spomenúť v hlave, že a malo to také, že veľmi podobné ako, no, Stellar takisto, ako že išli zhruba na tie isté hodnoty uh, dash, No, a tak Dash on zažíva uh, skr negatívum skrz uh, toho všetkého, čo zažíva. No dash, akože masaker. Uh, masaker. Ten, sa, ten bol, hej, uh, dampol, Nepočítam tieto dementné week, čiže počítam len to, čo aspoň tu nejako to vyzeralo. Čiže, nepočítam ani week. Čiže uh, 96% a od svojho all time high bol stále ešte vzdialený. Dobre. A od svoj, ku svojmu all-time mu chýbalo e, prakticky zhruba nejakých 60%. Hej, čiže to no, hej, na, na, akože na daš to vidno brutálne. Pápa, 16 000 to fakt? A ešte nie. Ale no, akože vyzerá to, vyzerá to na tie hodnoty, hej, 14 tisícky. Čiže môžeme ísť spať krásne. Čo sa týka stopiek, ja som vám o tom rozprával. Možno ja sa budem niekde pozerať, asi určite pozerať na hodnoty naspäť, že si presuniem niečo, nebudem hovoriť, že čo, lebo to už bola finančná rada, čiže niečo si posuniem z tejto hodnoty, o ktorej som rozprával, si to posuniem na tieto dané línie, ak by prišlo náhodou zobudenie, nech som vonku, hej, nech mám čo najlepší profit. no do piatku môžeme líznuť aj tu 12 tisícku. Možno aj do zajtra, keď to takto pôjde ďalej. Neukazuje 15 980. Áno, tak ono to možno hitlo. To je podľa toho, že na akej burze si. Hej, čiže... A vieš čo, Ludek, oni podľa mňa to už bolo počas toho, kedy proste Luna to spravila. Alebo čo sa stalo na Lune, to, hej, Luna to, mo možno to odštartovala a možno sa takéto de veci diali už predtým, čiže, hej, to je... No, dobře, dámy a páni, mal som tu ostať 4 minúty. <laughs> akože, ja by som prijal, keby, že idem teraz spať, zažijeme recovery na nejakú 18 tisícku, alebo aspoň 17 500 dolárov, nejaké pomaličky recovery, zabrzdené na tých daných hodnotách. Ráno sa krásne zobudí, tak ako som sa zobudil dneska o 6.30, aby ma počkal ten daný market, kým si ešte zacvičím, prídem k čartu a uvidím odmietanie, všetko nasmerované smerom dole, všetko negatívne, alebo, alebo naopak, hej, že proste, tu budeme mať totálnu brzdu, príde tu 21 a ráno proste príde nejaký brutálny signál, hej, toto je brutál signál, alebo práve naopak priazenie. čiže dúfajme, že ma počká do rána signál, je úplne jedno aký. Na týždeň vypnem internet bez randy. Môže byť. Môže to byť, Roman, ako to píšeš. Ale keď je to takto, tak... To je dobré. Keď je to takto, že to... A keby to bola pravda, hej, lebo potvrdí to, nevieme. Ak to 10 ľudí riadi, tak je to dobrá správa do budúcna skrz toho, že keď sa tu nadrbe viac peňazí a príde tu viac väčších hráčov, ktorí majú rozum a ktorí nedampujú všetky svoje tokeny na to, že nejaká burza začína krachovať, tak, tak hej, ten marketka bude stále silnejší a silnejší alebo teda ten, ten bitcoin bude stále solidnejší a solidnejší. On raz stratí svoj šarm ako minimálne čo sa týka tradingu ako zlato, ale akože neviem, či sa toho dožijeme, ale dúfame, že áno. <laughs> e, tak sporthouse vieš to robiť aj na aj na Binance, čiže tam s tým problém by nemal byť. FTT 1.9 No dobre, dámy a páni. Idem ja spinkať, alebo teda idem strihať a následne idem spať. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli na tento daný live stream. My sa vidíme asi teda v ďalšom videu, ktoré bude asi teda zajtra. Patreoni, pokúsim sa prísť a spraviť nejaký ten live streaming zajtra na tie dané dáta. Po prípade sledujte môj Twitter budem vás o tom informovať, alebo teda posnažím sa o tom informovať. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli na tento daný livestream. Bolo tu celkovo natrepané dvojka ľudí. Wow, parádička. Teraz je tu zatiaľ stále 400 ľudí, necelých 400 ľudí, čiže som veľmi rád. 379 lajkov, na 400 sme to teda nie príliš veľmi potiahli, ale čo sa dá robiť. Dobre, ja vám zatiaľ teda prajem veľmi pekný večer. My sa vidíme v ďalšom videu, ktoré by malo byť asi teda najskôr zajtra a cez víkend dúfam, že si dám aspoň nejaký tu, ten voľno, ak mi to dovolí Bitcoin. Hej, toto som zvedavý, že čo bude cez víkend nasledovať na Bitcoine, že či zdochne alebo sa potiahne ďalej smerom hore alebo dole. Dobre, ďakujem veľmi pekne za pozornosť, za priaznie, my sa vidíme v ďalšom videu a zatiaľ vám prajem veľmi pekný večer, veľmi pekný deň a čau.